ten ICS, on sa hrozne adaptoval a stále vymyslel si niečo nové. Akože strašne zvierací moment, aby som to nazval taký, keď vidíš to auto sa rúti, a všetci do neho strieľajú všetkým, čo môžu, lebo inak keď dojde, tak nás všetkých zabije. Pri tom útoku a vždycky si vybrali to najkrajšie a najmladšie dievča a trafili ho rovno do tváre. A to znamená, tým chceli, že by tí všetci ostatní, hlavne tí chlapci, keď to uvideli, tak začali byť viac demoralizovaní a viac ustráchaní. Takže preto sme videli, čo nás kreatívnejšie, to poviem, spôsoby poprav a mučenia. No neskôr si urobili na Twitteri hlasovanie, že ako zabiť toho jordánskeho pilota, ktorého potom upalili a zasypali zeminou. Tak oni sa naučili fungovať tak, že na teba začali lietať guľky a ty si proste nevedel odkiaľ. Tam fakt ľudia bojovali za slobodu, za demokraciu, vieš, a toto niekomu povieš a je to také, že prázdne slovo. Vítajte pri sledovaní ďalšej neuveriteľnej epizódy podcastu Nerudacast. Zase vysielame zo štúdia Podcaster, takže ak aj vy chcete šíriť myšlienky do sveta, smelo do toho, môžete si to prenajať na stránke podcaster.sk a aj vy vysielať svoje nejaké skvelé zaujímavé nápady, úvahy, rozhovory. Dnes tu mám hostia, o ktorom si zase hovorím, že to sa nie je možné, že na Slovensku žijú takíto ľudia, a že my Slováci, takýto malý národ, máme medzi sebou takýchto zaujímavých a odvážnych ľudí. Mojím hostom dneska je Marek Šľachta. Ahoj, vitaj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. A my sme sa bavili, že ako ťa mám predstaviť, a som si povedal, že ťa predstavím, že si dobrodruh a vojenský poradca. Ťažko nazvať, no. A dajme tomu, začneme to takto a nám to asi vypadne z toho rozhovoru. A ja prezradím, že Marek okrem toho, že prebral Atlantik na strašne starej rozsypanej lodi, preplával mnohými loďami Greenpeace svet, zúčastnil sa vojny v Iraku a zúčastnil sa vojny v Sýrii, keď tam vlastne... Ten Irak, to je KRG, to sú tie kurdské oblasti a Sýria takisto, to je Rožava, teda kurdské oblasti autonómne. Kde si sa ty pohyboval počas toho vlastne aj toho najstrašnejšieho konfliktu poslednej doby, teda keď ISIS drancoval územie Sýrie a Iraku, že? Tak. Ty sa narodil kde? V Košiciach. A pochádzaš z Košic. Áno. A ako sa stalo, že chalan z Košic, ktorý mal vtedy koľko rokov? Takto, ja som hneď po strednej odišiel, ja som chcel liesť. Bol taký možnosť, že liesť v Antarktide, tak tam som išiel na tú starú rozsypanú drevenú loď. A to vieš, ako dopadlo, že potom to dopadlo v Karibiku. Tam sme, nevedel som, čo mám robiť, teda nemal som peniaze naspäť a vedľa bola Greenpeace loď, tak oni ma zobrali naspäť. Ďalšou vecou, išiel som skúsiť do Legie, francúzskej, cudzineckej Legie. Tam sa mi, ale bol som tam na príjmači, ten som kvázi akože prešiel. Aj tak sa mi tam akože moc nepáčilo, tak som akože odišiel a išiel som do slovenskej armády. Tam som ostal rok a pol, takisto som tam aj odišiel. A čo som robil v tej slovenskej armáde? A tam ma dali k potápačom. Bol som potápač v Seredi. A čo robíš väčšinou? Som vojak, potápač v slovenskej armáde. To mám tým zaujímavé. A v normálnych veľkých armádach sú tri rôzne druhy potápačov. Jeden je ženiny, vyťahujú veci, hej. Druhý je prieskumný, hej. Ten robí nejaký prieskum, zmapováva. Hej. Alebo to je dokopy ten ženiny a prieskumný. A potom sú EOD potápači, tí zneškodňujú napríklad míny na lodiach. Uh-huh. A potom sú také špeciálne jednotky, ktoré robia tie direct action, tie úderné akcie. A keďže Slováci sú malá armáda, tak my sme robili všetky tieto tri veci. Hmm. Ale v praxi ste čo, to ste asi iba niekde trénovali, alebo neboli ste niekde na vysi? Trénovali, ale... plus ono to bola ešte prieskumno-potápacká čata, teda družstvo. Takže sme robili ešte aj prieskum pre ženiny prápor. A tam sa ti nepáčilo v armáde, si hovoril? Nie, že sa mi nepáčilo, no je to je taký dlhší príbeh, trošku smutný. A ja som chcel ísť do špeciálnych jednotiek do Žiliny a tam má kvázi nechceli pustiť, pretože som bol potápač. Hej, potápačov malo byť, myslím, že 30, boli sme 8, nikto to nechcel robiť, hej, neboli naplnené tie tabulkové množstva. Väčšina mojich kolegov urobila ten príjmač do Žiliny, ale potom tam mali problém sa dostať. Hej. Čiže to bol jeden problém. A
druhý problém. Ja som sa tam potom snažil kadejako dostať a nejako to nešlo. A potom som si už nakoniec podal žiadosť do civilu. Potom som nevedel, čo som mal robiť. Ja som chcel byť akože tým vojakom a zrazu som nevedel, čo som mal robiť. Tak som išiel si urobiť takú dovolenku do Egypta. Bol som tam, robil som tam ako dive master pri Červenom mori. I vodil som turistov 10 metrov pod vodou. No a to už začal byť rok 2014 a tam začal ten ISIS. Ja som akože to sledoval od 2011, ale tam 2014 som bol v Egypte, si pamätám, kedy zabili toho Jamesa Foleyho, tým som to začal tak viac sledovať. On bol, tuším, americký novinár. Novinár, áno. Uh-huh. Áno, to bol august 2014. Spomne. Som to tak začal pozerať, ja som si tak proste povedal, že ja už som mal vtedy aj rôzne civilné výcviky ešte. Ako bol som celkom ako fajn zbehli akože v tej armádnej taktike alebo tak. Som predtým bol ešte na škole strategické, bezpečnostné strategické štúdie v Brne. Ako civil alebo v rámci? Civil. Uh-huh. Ale iba chvíľku, rok a pol teda. A no a tak... A ešte prípad, čo ma zaujíma, že vlastne, aké si mal napríklad ďalšie tie tvoje schopnosti v tom čase boli, že teda okrem toho, že vojenský potrebač, teda táto škola a ešte? Tak ja som si potom robil veľa kurzov takých tých taktických, streleckých, súkromných, ale hej. Ono, ja som akože tej armáde sa venoval akože tak intenzívnejšie vtedy. Hej, nielen v armáde, ale aj potom, keď som odišiel a tak. Čiže napríklad u nás... A to boli u nás tie kurzy, alebo aj inde? U nás. Uh-huh. A ešte nejaké zaujímavé kurzy? Ja som tiež absolvoval napríklad rôzne, akože obranná streľba, taktická streľba. Všetky tieto. A potom to nekrvácanie, nie, ale taký ten s tým, som to aj zavodol, medické, ten medical. Áno, TCC alebo no. CLS-ko. OK, čiže to si tu absolvoval tieto kurzy, výcviky, škola v Brne, proste asi si bol zjavne do tej armády hodne zažratý v tej dobe. Alebo no, ako ja som chcel byť vojakom od malička, uh-huh. Len potom ma akože každý presvedčal, že OK, že slovenská armáda, že to nechoď, hej. Tak som išiel cestovať. Hej. To bola taká skôr odbočka. Hej. Popri tom som robil tú školu. No ale potom som si povedal, že proste musím skúsiť tú armádu. No a to nevyšlo. Uh-huh. A ocítil som sa v tom Egypte a zrazu som si povedal, že akože som celkom dobre vycvičený a pozerám sa ako v tom Iraku, v tej Sýrii proti najväčšiemu zlu od nacistického Nemecka bojujú vo veľkej väčšine 18-ročné dievčatá. A to teraz hovoríme o dievčatách, ktoré boli na strane Kurdov, že? Áno, dievčatá boli hlavne v tej Sýrii, tam tvorili možno skoro 40%. Wow. Ako to som ja, jak sa im hovorí tým dievčatám? To boli JPŽ. JPŽ, hej. Čiže... Ale tam bolo, to bolo veľa skupín, nehovorí to, veľmi veľa skupín, to bolo veľmi veľa chaotické. Ako ja som to sledoval strašne v tej dobe, ako ten konflikt v Sýrii a práve z tie dokumenty, ktoré som na to narazil, samozrejme popri tom, to bol taký jeden, alebo moderný konflikt, ktorý sa dal sledovať ako keby kvázi naživo, cez rôzne sociálne siete, cez... Ja som to takisto pozeral, vieš, a pozeral, až kým som tam nešiel. Hej, že ja sa pamätám, že na YouTube som vlastne každý deň som sa zobudil, mal som svoje nejaké kanály, kde vždy aspoň na jednom pribudol nový dokument zrovna z prvej línie a pamätám si, že ma strašne fascinovali tie dievčatá vlastne, ktoré nastupovali, ale tomu sa asi dostaneme za akože YPG. A teda na kurdskej strane, aby to bolo zrozumiteľné. Čiže bol si v Egypte, zachytil si ťa všetko na štvalu a teraz, jak sa človek z Egyptu dostane tú myšlenku, tak ja musím tam ísť a niečo s tým urobiť. Ako sa dostane do vojenského konfliktu? Lietadlom. A ja som si to sledoval, aj potom som išiel domov na chvíľku, zbalil som sa a odletel som do Sulemanie, to je mesto v KRG. To je tak autonómna kurdská oblasť na severe Iraku. Uh-huh. A tam normálne lietali lety v tom Jasne, čase? Áno. Uh-huh. Tam boli potom také dve mestá, Erbil a Sulemania, ktoré tam to skoro nebolo vidno, že je vojna. A ty si mal nejaký kontakt, alebo si fakt zrobila batoha, že idem Ani tam nie. A nejak sa zariadím? Sledoval som ten internet, vedel som, že už nejakí takí ľudia tam sú zo západu. Hej. Uh-huh. Čiže vedel som, že dá sa to. Hej, v podstate kontakt, urobil som si nejaký akože research, lebo fakt, že pol roka som to sledoval, hej. Kontakt konkrétny som nemal, ale ono to bolo tak, že ja keď som tam priletel, mal som batoh plný vojenských vecí, ja tam jeho otvorili, sa na to pozreli sa na seba a povedali, že kam, hej.
tak ma zobrali do miestnosti s nejakým dôstojníkom, ktorý zabezpečoval ochranu letiska. A ten som ma napísal, že čo to je, na čo to máš, že akože kompletná výstroj. Som mu povedal, že kto som, hej, že mám nejaké skúsenosti a že som im prišiel, že im nejako chcem pomôcť. A v hoci kde inde na svete, v hoci akom inom konflikte by si bol okamžite podozrivý ako agent protistrany, alebo a tu vlastne oni to brali jak? Oni potrebovali pomoc. Uh-huh. A oni chceli, už tam boli nejakí ľudia zo západu, a oni chceli, tých ľudí ale zo západu, oni hlavne chceli pre nejaký PR. Uh-huh. Ale hlavne oni mali fakt málo tej pomoci, takže oni sa chytili slamky. Hej. Keby tam uh-huh. bolo viac, tak možno by ma obratili. Hej. No, po mne, ja som bol medzi tými, nie že prvými, ale ako bolo predo mnou, ja neviem, 10 ľudí alebo 15. Uh-huh. Čiže oni v tom nemali systém vôbec. Uh-huh. Neskôr už tam začali chodiť húfy ľudí a už ich aj otáčali. A teraz dobre, prišiel si tam. A kam ťa poslali? Alebo aké viedli tvoje kroky tomu zároveň? Poslali ma do jedných takých kasáren, kde bol taký človek, ktorý vedel on robil predtým prekladateľa pre rôzne špeciálne jednotky a s ním som proste mal žiť 3 dni spolu. Kurd, áno, on to bol dôstojník, poručík. Hej. To bolo čisto na to. Tam nemali ešte ten systém, čo robiť s takýmito ľuďmi. Neskôr už si nejaký vybudovali. On to bolo také, že buď s ním 2 dni a on uvidí, že či si šialený alebo či si v pohode. My sme sa celkom dobre si sadli a ako potom bol môj veľmi dobrý kamarát, ten povedal, že som v pohode. A potom som išiel do ďalšej také jednotky a tam som sa tak spoznal s generálom, dvoma generálmi a sadol som si s ich ochrankou a začal som tomu generálovi robiť ochranku. To je zaujímavé. A prečo si on teba vybral ako svoju ochránku? Tak ono na začiatku, oni chceli hlavne ten PR, hej. Ale ako ja som tam vtedy nerobil žiadne rozhovory, čiže to potom už nebol môj case, ale ja som im potom si získal nejakú dôveru, začal som im ukázať, toto môžu robiť lepšie, toto môžu robiť tak. Začal som ich trénovať, najprv to PSDčko, tých bodyguardov. A bol som stále s tým generálom a začal som mu to tak trošku radiť. Ale že on ste vybral prečo? Ako ja sa snažím si predstaviť, že v akom stave asi vtedy mohla byť tá armáda kurdská. Ja si to predstavím tak, že to boli ako v rámci irackej armády a že to boli ako profesionáli, ktorí ako keby len sa zmenil ten konflikt, oni teraz stále akože nejaké možno inak sa volala tá ich strana, ale že sú to profesionálni vojaci, keď si on hovoril ako generál. Áno. To je veľmi zložité a zamotané, hej. A veľmi rozdelené je ten Irak, to KRG a tá Syria, tá Rožava, hej. A tu sa bavíme ešte v Iraku, že? V tom Iraku to bolo ešte taký, že kvázi profesionálne, uh-huh. ale to neznamená, že to bolo na vysokej úrovni. Uh-huh. Hej. A to bola prvá vec. A druhá vec je, že ja som bol v jednej z mála jednotiek brigád, ktoré podliali pod ministerstvo obrany. Neskôr tam bolo extrémne veľa skupín, každá, to ťažko nazvať, ako potom bola polícia, iracká polícia, potom bola, neviem, taká kvázi domobrana, potom každá politická strana mala svoju kvázi že armádu, veľký mix, hej. No a v tej, kde ja som bol, oni neboli zasa až tak dobre vycvičení. Uh-huh. Hej. Čiže ani tí ochránkári, takže mal si ich čo učiť. Áno. Uh-huh. Úplne akože od základovej. Čiže na začiatku všetci tí dobrovoľníci, ich tam chceli jedine pre PR, pre fotky a pretože robili články do novín a tak. Mm-hmm. To som ja povedal, že nebudem robiť, ani som to nerobil, ale začal som si získať ich dôveru, že som im ukázal, že niečo viem. Mm-hmm. A takto som išiel kročík po kročku vyššie a vyššie. A ochránkár irackého generála si bol v koľkých rokoch? To bol 2005, takže 25. Mm-hmm. Ale to bolo také, že ochrankár jak ochrankár. Tam proste som s ním jazdil. Uh-huh. Hej. Ako ja som mal predtým nejaké tie PSD kurzy, hej, ale ono to tam bolo veľmi chaotické, že ochranka znamená, že on má okolo 10 ľudí, ktorí s ním stále chodia. Uh-huh. A jak to prebiehalo? Čo ste tom vlastne i tako dobili? V tom čase bol ISIS ako relatívne ako silný, Mosul bol v ich rukách plnohodnotne. Áno. A
to bude na severe, keďže tam sú tí kurdi žijú, že na severe v Iraku niekde. Áno. Jak to asi vyzerá váš dennodenný život, alebo čo sa tam ďalo? Boli také dva rôzne režimy. Jeden je, kedy nebola ofenzíva a vtedy sa pripravoval na ofenzívu. To znamená, že on chodil najprv na nejaké inšpekcie pozerať. Tí generáli boli na to, aby zvyšovali morálku hlavne. Vtedy ja som sa skôr, nebol to hneď od začiatku, lebo najprv som si musel získať nejakú jeho dôveru. A neskôr som sa už dostal k tomu, že som tam trénoval najprv tých bodyguardov a neskôr väčšie jednotky. Mm-hmm. Či tréning, výcvik. A plus to, že som s ním jazdil, kde potreboval ísť. Keď bola ofenzíva, tak to som s ním jazdil a to som mu už trošku akože sa snažil radiť. Pomaličky, pomaličky. A nech si ma predstaviť, tak dneska je deň, máme ofenzívu, tak ako vyzeral tvoj deň? No, ten generál s tou jeho ochrankou sa pohyboval kúsok za frontline. Uh-huh. To boli tak, aby ho nevedeli trafiť kalašníkovom, ale stále tak, že ten nejaký ten gulomet vie trafiť. Uh-huh. A on sa na to pozeral a dával im príkazy, čo majú robiť. Hej. A aké to bolo? Spomínaš na ten prvý deň, keď si prvýkrát prišiel do toho konfliktu? Keď si prvýkrát začal, to už to počuješ, jak to tam... Bolo to chaotické, veľmi chaotické a ono, ja som sa veľmi veľa učil. Skúš to trochu popísať, no? To ma sa zaujímalo, to prvý ten stret s tou vojnou. To... Ten je veľmi rozdielný. Irak a Sýria, hej. Ten Irak bol kvázi taký ešte taký lajtkový oproti tej Sýrii, lebo tam to fungovalo tak, že ten ISIS robili ofenzívy na dediny. Hej. Čiže to boli skôr také rurálne plochy. Hej. A tam to fungovalo tak, že oni sa nazbírali hrozne veľa tých Kurdov a toho nepriateľa bolo veľmi málo. Hej. Čiže bol to veľmi veľký chaos a tam bol skôr problém tá koordinácia medzi nimi. Hej. A tam ono, na začiatku som sa ja skôr učil, že akým spôsobom oni fungujú, akým spôsobom oni bojujú. A potom napríklad, keď som ich niečo učil, tak to bolo to, že fungovali úplne inak chaoticky. Hej. Čiže sa najprv snažil pochopiť ten chaos, ano. A potom ho trošku napraviť. Hej. Dať mu tomu nejaký poriadok. Tak, tak. Ale skúsiš na to spomenúť ešte, keby si mal tak popísať konkrétne tú situáciu, že keď si prvýkrát sa s tým stretol, s tým bojom tam? Jak, čo to bolo za deň, kam ste išli, alebo nejaká dedina? A potom ste vystúpili z auta, tam už sa bojovalo. My sme boli chvíľku za nimi, hej? Ale to neboli veľké boje na začiatku, hej? Čiže to bolo tak pomaličky. Nebolo tam nejaké zasa veľké nebezpečenstvo, takže na začiatku, takže... A tvoj pocit bol aký, že ti to nezdvihlo proste tlak, že okej, tak tu už sme tu sa teraz bojuje odo mňa kilometer. Skôr na začiatku to bolo ešte o tom, že to bolo hneď prvý týždeň, čo som tam prišiel, hej, veľmi, veľmi skoro. Hej. Ja som si vtedy ešte myslel, že tí Kurdi, oni to bojujú celý život, hej, pešmergové, to znamená, že kráča proti sa, akože smeruje proti smrti. Uh-huh. To je v preklade pešmerga? Hej, že, uh-huh. Že má smrť pred sebou, uh-huh. Že... je vpredu a merk a je smrť. Uh-huh. Aj tie médiá, akože oni vyzneli, že sú veľmi namakaní. Hej. A na začiatku som proste im chcel nejako, že byť za nimi a opakovať to, čo oni robia. Uh-huh. Tak potom ale pomaličky som si uvedomoval, že to nie je dobrý nápad. Hej. Tam napríklad veľakrát som sa spýtal, a toto je v pohode? Oni, jasné, že to je v pohode. Ale to nebolo v pohode. Hej. Takže napríklad čo? Ja neviem, ísť na územie a proste, že to je pohode, nikto nezautočí alebo tak a potom zistí, že vlastne všade okolo je nepriateľ. Hej. A nedávali si pozor, ja neviem, tam bol problém vôbec to, jak skladujú výbušniny, hej, jak jazdia, hej, tam bolo nebezpečenstvo aj od nich. Hej. Aha. Alebo to, že oni boli niekedy v strese, a začali iba tak strieľať do ničoho. Hej. A pritom ako to tam nebolo nebezpečenstvo, to sme boli za frontline. Aha, hej. Okay. Čiže taký stres a začiatok, ako nie je stres, chaos. Hej. Uh-huh. Pritom nebolo to nebezpečné na začiatku. A tam som skôr začal pozorovať, že majú sa čo učiť a je čo zlepšovať. Hej.
Takto, ja keď som tam išiel, ja som nemal presnú predstavu, čo budem robiť. Vôbec som to nevedel. Išiel som tam s tým, že mi chcem pomôcť. Hej, a mňa dosť fascinovali a ešte aj cez vysokú školu a tak zelené barety v Amerike a ten advising, hej, ten, to, že ty skôr sa snažíš ich zlepšiť. Hej, a snažíš sa mať dosah na veľkú masu ľudí a tam v Amerike to volajú, že si taký, že force multiplier. Hej. Uh-huh. A ten na začiatku, tam som to práve pochopil, lebo ja som sa tam snažil ešte zistiť, čo tam budem robiť, čo tam môžem robiť. Hej. A tam som zistil, že akože na tom bojsku sa nedá veľa urobiť. Hej. Uh-huh. A viac sa dá urobiť, a keď ich trošku zlepšíš. Hej. Pri tom výcviku je niekde v týle. Napríklad už len to, že im povieš, ako si dať pozor, aby nestúpili na výbušninu. Hej. To tam bol veľký problém. Tam boli, že všade výbušniny. Ono to nebolo ťažké na to nestúpať. Hej. Nebolo? No toto ma zaujíma. To celý... Veľká väčšina tých výbušnín bola taká, že narýchlo položená. A ako taký 95%. Potom tých ďalších 5%, tak tých nenájdeš. A tých 95%, ja neviem, bol koberec a pod ním bolo niečo, na čo keď stupneš, tak od toho videl káblik a tam to vybuchlo. Hej. Ale proste, že nestúpaj na koberec, nestúpaj na dosku. Presne, to tak bolo, že hoci aký plát niekde na ulici, v dome, a ty na to stúpiš a vybavené. A čiže skús nejaké tie pravidla, ako sa nestúpiť na výbušninu. Teda... No, jednak dávať si pozor, kam stúpe, že napríklad na asfalt, tak akože ťažko to schovať pod asfalt. Hej. Akože sú ako, ale... tam to nebolo, hej. Uh-huh. V tom Iraku, tam to bolo väčšinou položené na zemi a zakryté niečím. Druhá vec je, že nechytať, nepremiestňovať nič, čo si tam ty nedal. Ak to nemusí, že oni boli niekedy takí, ja neviem, že zrazu prišli do domu a začali hľadať čaj, hej. A tak ako z nich akože veľa skončilo, no. Ako, že odpodil skrinku a... Alebo premiesť nejakú dosku. Áno, čiže proste taká tá disciplína, že nechytaj, čo nemusíš, nesadaj si na čo nemusíš, nezdvíhaj, čo nemusíš, stúpaj na to, čo vidíš, že pod tým nič nie je, základné veci. Ale veľmi dôležité. A ty vyzeráš tak, že to akože, fakt, akože tomu rozumieš, že si s tým v pohode? A bol si aj ty s tým v pohode, alebo mal si ten vnútorný pocit taký trochu... zobrete, to poviem tú hru, že počkaj, tak musím si fakt pozor, na čo vstúpim. Že, ja som bol úplne v pohode. Problém bolo to, keď máš okolo seba ľudí, ktorí začnú do veci kopať. Uh-huh. Hej. A to bolo aj to, že tam sa nedá tak fungovať, ako si niekto myslí bojovať. Hej. Lebo väčšinou je problém v tých ľuďoch, čo sú okolo teba. Uh-huh. A stalo sa ti niekde v relatívnej blízkosti, že niekto na vstúpil, alebo že niekoho zasiahol, tak je to nástrašný výbušný systém? Nie, ako videl som hrozne veľa ľudí, ktorí boli z toho zranení, ale hovorím, my sme boli nejakých, povedzme, že 400 metrov za frontline a ono to potom ich priviezli naspäť. Uh-huh. Čiže, lebo toto je fakt strašne veľký problém, hrozne moc ľudí na to vlastne umrelo. Veľa, že? Veľa. Čiže toto bolo taká jedna, akože taká tá nechcem povedať špinavý boj, ale niečo fakt nepríjemné, že keď človek sa pohybuje už aj v tom tyle, keď ten front prejde. A tak ja viem, že oni aj s dronmi, takými klasickými, čo sa dajú kúpiť v obchode, hobby dronmi, zhadzovali bomby. A... To bolo až neskôr, ja keď som tam bol, ich skôr používali na nejaký prieskum. Uh-huh. Hej. Ale aj to málo. Hej. Ale to bolo tiež akože zaujímavé, že tam proste keď zajali nejakú malú skupinu ľudí, že štyroch ľudí, tak mali, že, neviem, že tri kalašníkov, jeden gulomet a jeden dron. Čo je akože aspoň celkom advance, aj na to, že ja neviem, koľko má dronov slovenská armáda. Hmm. A v tom čase presne vy ste došli do Iraku a teraz ja sa, ako zase, iba si možno pochopil ten obraz toho, ako to mohlo vyzerať. To boli výhľadne Kurdi, teda tí, s ktorými si bol ty, viac menej teda. Áno. A na druhej strane bol ten ISIS. A v tom roku 2016... Ešte 15 sme teraz. Ešte 15. Tak veľký bol ten pomer síl, že vy ste ťahali za kratší koniec, alebo... V Iraku nie. Ako početne nie. Myslím tak celkovo, že početne nie. Početne určite nie, ale napríklad vycvičenosťou, disciplínou určite áno. Ste ťahali za kratší koniec. Áno. A oni mali odkiaľ tú disciplínu? Tam boli tí cudzí žoldáci, im pomáhali? Ale... Žoldáci určite by som to takto nenazval. Boli tam napríklad veľa ľudí z Čečenska, ktoré malo veľa skúseností. Mm-hmm. Ale to neskôr v Sýrii. Hovorím, ten Irak bol lightkový oproti tej Sýrii. V Sýrii, keď bol problém, tak si počul ruštinu vo vysielačkách. Manuály. A tam to bolo veľmi premyslené. Ale ide o to gro toho boja,
nebolo v bojovaní, ale v tej propagande. Hej, a to som si potom veľmi veľa uvedomoval. Jednak ako to mali premyslené, čisto teoreticky, ja neviem, našiel som knihu v Syrii On War od Clausewitza, to je to proste taká ako veľmi stará kniha, taká teória vojny, stratégie, po anglicky, s venovaním jednému druhému. A tam bolo napríklad všetko, čo má spoločné s terorom, tak to tam bolo zvýraznené. Hej. Čiže všetky tie beheading a všetko to divadlo, to bolo veľmi, veľmi cielené a veľmi, veľmi účinné. Hej. Potom oni to spojili s takými taktickými prvkami, že ten ich útok vyzeral ako divadlo. Prvýkrát, ako ja som to videl, tak to bolo Star Wars. Hej. Ja neviem, oni to robili tak, ja neviem, že v noci zapálili trávu, takže ty si cítil dym, nevidel si. Potom prišli, že veľmi blízko a začali strieľať, že tracere. Tracere sú také svetelné munície. To vyzeralo ako Star Wars. A išlo o to, že oni mali veľmi veľkú motiváciu. Hej, lebo to je to najhlavnejšie, čo v konflikte je vôľa bojovať. Hej. Ak ti začnú prelietávať nad hlavou guľky a ty nevieš, prečo tam si, tak ujdeš. Uh-huh. A takto dosiahli väčšinu úspechov, napríklad v tom Iraku, že všetci pred nimi utekali. Uh-huh. Nebo boli ako fakt teror šírili, strach a boli motivovaní. Oni na začiatku ešte, keď videli tie videá, tak to bol, tam začali sa báť, hej. Neboli vycvičení, nevedeli, prečo tam sú. A videá, ja myslím, že keď oni videli tie videá, aj si ako režú ľuďom hlavy, až keď popravujú. Tak ono neskôr, už ináč, lebo oni boli akože pár rokov pri moci, tak tie beheading už prestali mať na účinnosti. Strácali tú účinnosť už beheading, ľuďom. Teda len preložím, akože odseknutie hlavy. Áno, tak to už na to si tam ľudia akože zvykli. Lebo to bolo roky, hej, tam myslím, že 4 roky, ono to bolo 2016-2019, hej. Tak potom hľadali nejaké ďalšie strašnejšie spôsoby, ako ľudí vystrašiť, ako držali ľudí v strachu. Takže preto sme videli, čo nás kreatívnejšie, to poviem, spôsoby poprav a mučenia. No neskôr si urobili na Twitteri hlasovanie, že ako zabiť toho jordánskeho pilota, ktorého potom upalili a zasypali zeminou. To je strašné, fakt. A kto to vlastne, ako vieš, bola súčasť tých taktiky, hej, že vlastne stratégie aj taktiky, áno. To mali najviac tých úspechov, že pred nimi ľudia utekali. Hej. Potom už z veľkej časti stačilo neutiecť a už to nebolo také ťažké, lebo ich bolo menej početne. Aha. Ale zase akože takticky boli veľmi disciplinovaní a boli často na dobrom mieste v dobrý čas. Hej. Možno akože takticky akože nevedeli možno najlepšie strieľať, ale to, ako ich uplatnili na tom bojsku, a tak toto vyhrávalo. Tam bol problém, najväčší problém bol to, že tam si ich nikdy nevidel. Prečo? Lebo boli tak skrytí, bolo tam veľa tunelov, strieľali z veľmi vnútra v miestnosti, iba cez také diery. Išlo tam, tam bolo veľa, veľa letectva, air power. Hej. A väčšinu, na vašej strane? Áno. Uh-huh. A väčšinu, keď už ich niekto videl, tak skončili. Hej. Tak oni sa naučili fungovať tak, že na teba začali lietať guľky a ty si proste nevedel odkiaľ. OK, tak sme teraz v Iraku 2015 a ano. Ty pomáhaš generálovi. Ako to pokračuje ďalej? Ten potom som už skôr išiel trénovať jednotky. Ako čisto, že týždne tréningu. A zasa potom, keď bola ofenzíva, tak som nejako radil. A po pol roku som odišiel domov. Domov? Áno. Uh-huh. Áno. Čo ťa k tomu viedlo? Alebo aké okolnosti? Chcel som si aj oddychnúť, lebo napríklad tá strava tam bola, ja som schudol extrémne veľa. Hej, ale hlavne až tak sa tam nedialo toho veľa vtedy. Lebo ja som tam bol ešte na tie ofenzívy a potom som vedel, že tá posledná, tak po nej nič dlho nebude. Ani nebolo. Tá posledná to bola aká? To boli malé dediny, nejaká, malé dediny. Okay. Takže si povedal, že ja sa nič nebude diať, idem domov na chvíľu. Ano. Okay, išiel si domov a išiel som domov
A zase som to sledoval, nevedel som, čo mám doma robiť. Hej, fakt nevedel ťahalo som. Ťahalo ťa to naspäť? Na začiatku, áno, áno, ťahalo ma to naspäť. A ja som sa tam hlavne veľa naučil. Hej, akože zase to išlo krok po kroku. Hej, nie, že od začiatku som tam robil kadečo. Hej, učil som sa na začiatku veľmi veľa. A myslím, že som to veľa pochopil. A mňa fakt fascinoval ten advising, hej, že... Lebo ja som tam bol, s nimi žil, hej, ako spal som v rovnakých miestnostiach, naučil som sa kvázi po kurdsky a celkom som si získal ich dôveru. A boli tam potom veľa špeciálnych jednotiek. V Iraku to boli americké, anglické a francúzske. Veľa z nich robilo tiež podobné veci, že ich trénovali alebo sa im snažili niečo poradiť, sa im snažili niečo zmeniť. A tam som videl, že im to moc nešlo. Hej, lebo oni proste, že raz za týždeň prišli na 3 hodiny, nasľubovali niečo, alebo dali niečo, hej, a povedali, že a toto musíš robiť tak, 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 tak. A potom, keď odišli, tak ten generál jedným uchom du, druhým von. Hej. Uh-huh. A pri mne, keď som s ním bol 24 hodín denne, a druhá vec bola, že oni, keď s nimi neboli tak blízko v kontakte, tak napríklad pri tých tréningoch, oni sa snažili skopírovať to, čo robili v Európe. Uh-huh. Čiže tu nám máš nejaký trojtýždňový kurz pre vojakov amerických alebo nemeckých, francúzskych a robím to isté v Iraku. A to nefungovalo absolútne vôbec. Uh-huh. Ja keď som to začal takto robiť, sme si urobili nejaký plán a to, čo som chcel urobiť prvý deň, tak to sme zvládli za 3-4 dní. To trvalo 3-4 dní. Hej. To bola prvá vec, že to išlo o dosť pomalšie. To, čo som chcel robiť 6. 7. deň, tak to už proste nedalo sa. Hej. Už bolo príliš zložité. Ale hlavne im to nesedelo. Hej. Tým, k tomu ich štýlu, k tej ich mentalite. Že to vlastne to tvoje pozorovanie toho ich chaosu ano. Ti ano. Pomohlo pochopiť, že ako to adaptovať? Že sa ich nesnažiť zmeniť, aby boli takí ako my. Ale len im pomôcť, hej, že vidím, že tu robíš niečo zle, je tu málo zle a toto ti pomôžem akože zlepšiť. A asi, akože, aký scale, neviem to po slovensku, ja som to nenapadne, si to mám predstaviť, že koľko tých vojakov si akože trénoval, napríklad išlo o desiatky, alebo to boli stovky mužov, alebo koľko ľudí napríklad v tom Iraku prešlo tvojim nejakým advisorom a výcvikom? V tom Iraku väčšinou zo začiatku, keď som si získal tú dôveru, to bolo skôr také, že som si zobral 4-5 ľudí z tej ochranky na dvore, som im niečo začal ukazovať a potom sa pridali akože na tej kvázi, že lúke, alebo čo to bolo, aj na trávniku prišli ďalšie, ja neviem, 10. Ale to nebolo nič, nebolo to plánované. Hej. Potom na konci tam bola jedna jednotka, ktorá mala asi 100 ľudí. A tam bol taký, že som si urobil aj plán a tam už to bolo také štrukturovanejšie. To už mala byť taká akože špeciálna jednotka, ale až tak špeciálna nebola. Asi by poči ostatným iba. Hej. A, okay, a teraz si išiel domov a jak sa pokračoval ďalej? Išiel som domov a po pár mesiacoch som sa vrátil s tým, že chcem vyskúšať sa pozrieť do Sýrie, teda do Ružavy, to je tá kurdská časť Sýrie. Nielen kurdská, vtedy tam boli, že SDF, akože Syrian Democratic Forces, čo bola taká alliance, taká, ono to zoskupovalo tých Kurdov a potom rôzne tie arabské milície. Uh-huh. A jezidi boli v tom čase niekde v okolí? Alebo to je tam niekde, nie? Oni boli medzi, oni jezidi sú hlavne na severe Iraku. S tými sme moc neprichádzal do kontaktu. Ako v Syrii, boli tam potom takí skôr, že kresťania, tam bolo, že pár takých, že to myslím, že neviem, či boli jezidi alebo nie. Uh-huh. A teraz boli ste v tej Rožave? Áno. Prepáč, som ťa prerušil. Tu už sa môžem opýtať tú otázku, čo mám na jazyku, že dlho sú tie ženy, takže skús mi to môžem popísať. Kedy si sa s tým prvýkrát stretol vôbec s tým elementom ženským, tam ako to tam u nich bolo a vlastne aké boli stave, alebo čo to bol za úkaz v tej dobe? Tak stretol som sa hneď, ako som prišiel. Hej. Tie ženy boli hlavne pri tom JPG a JPŽ. Hej. Okrem toho tam boli ešte arabské jednotky. Ale v tom JPG to tvorilo asi tak menej než polovicu tých bojovníkov, tých kurdských. Takže takmer polovicu, hej? 40%, možno tak, menej než polovicu. Uh-huh. Hej,
Aj to je strašne vysoké číslo. Je to vysoké číslo, áno. A čo to bolo za dievčatá, ženy? Alebo... Obyčajné dievčatá, ženy. Úplne obyčajné. Od 17 rokov vyššie. Čiže presne, tak tu chodia do školy, ešte chodí do 3. ročníka na strednej škole, tak tam ako... so samopalom na chate bráni. Oni tam mali tie ženské práva veľmi dôležité u nich boli. Veľmi, veľmi dôležité. A tá, oni mali takú ideológiu. Ja som tam akože vôbec nešiel ideologicky. Ale oni sa tam snažili o rovnoprávnosť žien. A tá myšlienka bola, že ženy musia... Oni chceli dokázať, že vedia robiť to, čo muži. Ale bolo to úplná rovnoprávnosť. Hej, takže tam sa na to nepozeralo, že niekto je iný ako druhý. A čo si myslíš, že viedlo k tomu, že vlastne fakt 17-ročné dievčatá si oblečú uniformu, zoberú samopál a idú vlastne vstríc smrti do boja? No, chceli pomôcť ako tomu a plus... Čo sa bežne nedieje teda úplne v takomto rozmere? Nie, tam bolo viac akože takých vecí, akože oni boli dosť takí akože progresívni, akože v týchto nejakých otázkach aj tam sa snažili veľmi veľa ekológie riešiť a rôzne veci. Fakt. Počas tej vojny ešte separovali Kvázi, náboje od... Ako tam riešili, vieš, demokraciu a aj takéto veci. No. Tam mali nejakú myšlienku, aj tam mali fakt nejaké tie idei, hej, a za ktoré bojovali. No bo ja som to tak vnímal v tej dobe, ale práve to sa to tak aj pýtam, možno smerujem tam tú svoju otázku, že na začiatku, ako ten ISIS obsadil tak veľké územia, vidľa, ako je v tej Syrii, a tých Kurdov tlačili vlastne, vyhaňali ich z tých miest a dedín, že ja som to vnímal tak, že oni sú ako vlastne to zúfalstvo, ako keby toho obyvateľstva vedie k tomu, že už aj si dievčatá oblečú uniformu. To som zle navnímal. Až tak nie. Ako v niektorých miestach, napríklad v Kobane, Kobane bolo také, také jedno mesto, tam bol prvý taký zlom. Že to bol prvý krát, čo niečo islamistom nevyšlo. Hej, a tam to bolo veľmi zúfale. Tam bola napríklad nejaká kritika nejakých tých child soldiers. Čo ja som tam bol vtedy, ja som vtedy nevidel nikoho, kto mal pod 17, respektíve oni robili, nebojovali. Ale v tých Kobane, tam to bolo také, že zaujímavé, že medzinárodná komunita kritizovala, že tam vtedy akože bojovali deti. Uh-huh. Ono to bolo tak, že oni boli úplne obklúčení. Úplne, úplne obklúčení. A teraz, ak by ich dobili, tak by ani zo žien, ani z detí veľa neostalo. Uh-huh. Tak vtedy tam bojoval akože každý. A vtedy to bolo prvýkrát, čo odrazili ten útok. Uh-huh. Či tam to bolo také zúfale a neskôr až tak nie. Takže bolo to tak, ako hovoríš, tá rovnoprávnosť, že chceli sa vlastne zapojiť. Áno. Zaujímavé, fakt zaujímavý národ. Teda. A tí Kurdi. A teraz prišiel si do tej Sýrie, si sa vrátil a tam to pokračovalo ako... Tak, že sa opýtam, zase si teda sadol na lietadlo a random si vystúpil v Rožave, alebo už tam mal kontakty? Nie, v Rožave sa nedalo vystupovať. Áno, okej. Tam sa nedalo prechádzať cez hranicu, kde boli zatvorené. To je tiež také úsmevná príhoda. Tak... Išiel som do tej Sulemánie, tam sme čakali. A ja som poznal tých pešmergov. Tam sú také politické frakcie. Uh-huh. Ja som poznal obi dve, čiže pre mňa by nebol problém, že by ma previezli cez hranice. Ale tie hranice boli zavrené a nechceli tam nikoho púšťať, lebo tam bol taký deal proste, že nikoho tam nebudú púšťať, tak to sme kvázi, že prekračovali tak na čierno. Ale ty si im chceli pomôcť a oni vlastne si, ako mnohí ako ty, a nechceli ich pustiť. Ne? To irácky Kurdi nechceli púšťať tam ľudí, hej. A hlavne ľudí zo západu. Okay. A ty sírsky, akože ty sa snažil tých ľudí prepašovať. Uh-huh. A teba prepašovali ako? No, a... Tak akože prvý pokus nevyšiel. Prečo? A tam akože nás dali akože do aut a nás obliekli, že do maskáčov. A nás chceli akože zobrať cez tie hranice a tam nás kvázi akože za nás pozerali, sme nevyzerali Kurdi, tak akože nás stopli a kam idete a to proste, že zle dopadlo. Ja som ich ukecal a nás pustili. Aha. Ty už si v tom čase vedela si kurdsky? Áno, aj vtedy ja som
Ja som tie hranice takto nemusel prekračovať, lebo ja som mal kamarátu tých generálov, hej. Aha. A ukázal som nejaké fotky, povedal som, hej, že čo som, kto som, čo som robil. A nás pustil a povedali, že don't do it again. Okay. A o týždeň sme urobili presne to isté. A ty si potom niekoho ešte preplašovať, alebo znova seba? Boli tam ďalší ľudia, čo išli do tej Rožavy. Aha, ale to už sa podarilo, hej? Hej. A to boli čo za ľudia? Rôzne, tam boli ešte iní dobrovoľníci ako zo západu, hej. Ale oni tam išli skôr iné veci riešiť, nie je ten advising. A čo, ako to je oni išli bojovať. Oni išli bojovať. Čiže to boli nejaké také dobrodruhovia. Rôzni ľudia tam chodili. Žoldáci nie, nikto nebol platený. Uh-huh. Zaujímavé. A hovoríš, že rôzni ľudia, tomu tak zaujímavé, že aké individuá z toho vlastne do západu. Chodili tam ľudia, ktorí... Bola aká ich motivácia? Niektorí boli bývalí vojaci, ktorí chceli bojovať proti ISIS-u. To boli hlavne Američania. Niektorí boli takí ideologickí, že chceli tam bojovať za tie ich myšlienky. Niektorí boli dobrodruhovia, niektorí boli proste, že pošáhaní. Že magor, že chcel to vyžiť. No. Ty vole. V takej vojne sa musí stretnúť strašná zmeska ľudí. Áno. Ja som sa kvázi od nich trošku aj držal preč. To si viem predstaviť, no. A teraz, OK, prišiel si do Sýrie. No a tam zase som si kvázi začal musel budovať tú dôveru. Ale tam už aj niečo som vedel. Tam som skôr začal chodiť od jedného útvaru k druhému. A v každom som sa snažil zlepšiť to, čo som videl. Hej. A to bolo v Rožave? Áno. A to bol ten advising, teda si školil, snažil sa im nejak radiť? Áno. A to bolo asi ako ďaleko od fronty? Alebo kedy sa dostal na front? Alebo... Takisto, ako to bolo v Iraku, že boli tam časy, kedy sa pripravovali na ofenzívu a mm-hmm. boli tam časy ofenzívy. Hej. A v časoch ofenzívy bola tvoja úloha kde? Zasa, bol som... Tam nemali generálov, nemali tam hodnosti, bol som teda s veliteľmi a bol som s nimi v aute a hovoril som im, že čo môžu robiť trošku lepšie. A ty hovoríš, že to je fakt unikátna vec, to sa, akože, že musím povedať, teraz keď to počúvam, že akože koľkokrát, a to sa stane v histórii, že vlastne niekto ako ty, že zo Slovenska sadne do lietadla s nejakými schopnosťami X vojenskými, a vlastne môže vo vojne veliť a pomáhať, alebo úplne veliť, ale pomáhať reálne vlastne veliteľom cudzej armády a ovplyvňovať vlastne ten konflikt, že ten sen, ktorý si mal, že byť niekedy vojak a vlastne konať dobro týmto spôsobom, tak asi není moc príležitosti v živote, kde si to môže takto naplniť, že? Tak. To je strašne... V Amerike je to celkom ľahké napríklad, alebo v nejakých takých tých väčších štátoch, oni majú také tie lepšie jednotky a oni presne robia to. Ale že vieš, že musíš tú celú štruktúru, ty musíš zažiť ten vojenský život, musíš ísť od vojaka, niekam sa dostať, potom ťa musí poslať armáda, potom byš toho advisora podľa určitých pravidiel, tá politika je za tým a tak ďalej. Ale kvázi ty si mal voľné ruky, že ty si mohol pomáhať tomu, komu si chcel v tej chvíli. Áno, tak. Že to nemal je, som inú možnosť. No, a bol si, asi ak to správne chápem, sám sebe pánom, tomu komu, kde ako pomôžeš. Áno, ale na druhú stranu nemal som žiadne zdroje, nemal som financie, nemal som, hej, tí napríklad americké advisory prídu a oni im dajú hrozne veľa zbraní. Uh-huh. A už preto ich musia počúvať, aj keď nakoniec povedzme, že ich nemajú radi. A to je hociko, proste ja ťa nemám rád, lebo nie si mi sympatický, tak nebudem robiť to, čo hovoríš. Uh-huh. Hej. Čiže oni napríklad niečo zoberú a potom si to urobia po svojom. Hej. Tak zaujímavé. A OK, takže išiel si s tými generálmi, prepáč som ťa prerušil, ma to proste celé strašne akože fascinuje, že vlastne kam sa to až dostal, teda do toho auta s nimi. A jak vyzvali tie ofenzívy teda na tej sýrskej strane? Tam už boli veľmi intenzívne. Veľmi intenzívne a tam sa jednalo o mesta väčšie. A to bolo, viem, napríklad jedna ofenzíva bola, že 2 mesiace v kuse iba boj a veľké straty. A o dosť intenzívnejšie než v Iraku. A to bolo aké mesto? Manbiš, napríklad toto. Uh-huh. A teraz, ty si bol 2 mesiace niekde v blízkosti teda toho frontu a pustu. Áno. Uh-huh. A to bol asi boj v meste, predpokladám? Áno. Ja som nebojoval, ale... Rozumiem, že bol si vlastne tesne pri tom, ako keby. A skús sa to popísať, jak to tam prebiehalo, že hovorí, že bolo to ono o dosť intenzívnejšie, o dosť náročnejšie, ano. Že si to má tak človek predstaviť. Inak bolo tam viac tých nepriateľov, o dosť viac.
Jednak to bolo mesto, to znamená, že tam bolo hrozne veľa tunelov a hrozne veľa toho pripraveného. Boli tam aj civilisti, v tom Iraku neboli žiadni civilisti v tých dedinách, absolútne. No, boli, keď predtým z nej odišli a potom tam prišli Kurdi, keď už tam nikto nebol. A bolo to dom na dome. Hej, čiže... Na toto som sa chcel opýtať, že ako to vlastne je počas také vojny, som častokrát premýšľal, že keď nejaká rodina, hej, ostane v tom dome, oni ma zemajú kam ísť, alebo nestihnú uísť, neviem, ako sa stane, že niekedy zostanú v tých domoch. A teraz ten front prechádza cez nich, ako to z pohľadu rodiny, ako to oni zažijú, oni sú v tom byte, ale... Ja v takomto Iraku to bolo tak, že tie hovorím, predtým, než sa tam išlo, oni všetci odišli. Tam problém napríklad bol, že ich nechceli púšťať ako všeobecne z toho územia. V Iraku bolo napríklad veľmi zlé to, že oni tam, keď chceli prejsť, akože civilisti? Do bezpečia, áno, tak museli ísť, ja neviem, tam bolo dosť veľké vzdialenosti, to boli tie dediny, neviem, že 5 hodín v noci s deťmi na rukách a cez minové pole, hej. A plus ešte, to si nevedel, kto to bol, a tí Kurdi, akože, to zrazu videli, že niekto ako na nich ide, tak akože tam bol problém, že by ich nezastrelili. Čiže v tom Iraku oni sa snažili utekať, ale to bolo takto. V tej Syrii oni mohli ujsť, ale skôr mohli ujsť dovnútra, alebo zase ich nechceli púšťať akože dovonku. Aj tam som videl, že napríklad sa zgrupila skupina ľudí, to boli iba ženy a deti, a keď začali utekať cez tú frontline, tak na nich začali páliť tí islamisti. Lebo oni ich používali ako živé štíty. Mm-hmm. Nechceli, že by odišli, lebo Američania si veľmi dávali pozor na ten collateral damage. Hej. Oni keď videli odsiakého civilistu, tak nemohli tam pustiť bombu. Uh-huh. Hej, no, ale... A prepáč, a živé štíty, to si mám akože jak predstaviť v tom meste teraz, že... Že v tej istej budove, kde sú civilisti, tak tam sa uhniezni nejaký odstrelovač napríklad. Uh-huh. A tú budovu nemôžu akože zničiť. Hej. Tie airstrajky boli veľmi, veľmi veľké a intenzívne. Museli hrozne veľa peňazí stáť a veľakrát sa stalo, že videli jedného človeka, tak ako na to poslali jednu bombu, ja neviem, za 250 tisíc, 300 tisíc, ja neviem, koľko to stálo. Hej. V podstate, keď niekoho uvideli, tak tým skončil. Uh-huh. Aj tá taktika bola... dosť taká, že tam boli plus tie špeciálne jednotky, ktoré tiež boli tak trošku za toho frontline. A keď tí Kurdi útočili, tak tam boli takí, že leteckí navádzači a tí vyhľadávali ciele pre lietadla, po prípade lietadla si hľadali vlastné ciele. A skôr to bolo také, že oni sa ostreľovali medzi sebou a medzi tým, keď už to prebiehalo, ja neviem, pol hodinku, tak už sa identifikovali cez nejakú takú lepšiu optiku, lebo to tiež akože voľným okom veľmi ťažko uvidíš, lebo fakt boli veľmi disciplinovaní a veľmi skrytí. A to skončilo lietadlo, hej, ten stret. Že skončilo to čo? Lietadlo, ako lietadlo tam poslalo zo pár bomb a tým sa to skončilo. To sú fakt drahé, no? Veľmi drahé. Ale účinné nakoniec, keďže dneska... Iná relatív... možnosť kvázi nebola. Iná možnosť by bola práve, že vycvičiť tých lokálnych, že by to vedeli robiť lepšie. Ten boj v meste. Áno, a všeobecný boj. A ešte teda opäť na to tak zaujímavé, tá rodina teda je v nejakom tom byte, hej, ešte nedaj Bože, sa tam nejaký snajper s nimi ako keby zavre. Jak to prebieha, potom ten front, keď prejde, že ak si to má človek... Oni mali niekedy vyvesené nejaké biele plachty, že v tom dome sú nejakí civilisti, ale druhá vec, že bola, čo mne Kurdi hovorili, že to sú asi všetko rodiny tých islamistov v tom konkrétnom meste. Neviem, či to tak bolo. Uh-huh. A veľakrát napríklad, to viem, že to tak bolo, že povedzme, že oni boli kvázi, že v civile, tí nepriatelia, že ja neviem, odložil si kalašníkov v jednej budove, prešiel cez ulicu a v druhej budove si zobral druhý kalašníkov. Čiže tam to tiež nebolo vidno, že čo je civilista a čo je hej, lebo ako, oni hovorili, že tu, ale nestrelali na nich, hej, ani nikto. Aha, hej, takže to sa to držiavalo. Akože, že tí Kurdi boli v tom veľmi, veľmi dobrí, aj v zajacoch a... Áno? Áno. Čiže aj keď zajali tých islamistov, tak boli k ním akože... Áno, to som videl, to bolo veľmi, veľmi dobre ako správanie. No, to je zaujímavé, ne? Že keď na druhej strane sa k ním chovali ako najväčšie zvieratá,
a hrozne ich týrali, mučili, zabíjali, sekali im hlavy a oni, keď ich zajali, tak boli na nich dobrí. Oni mali takú tú svoju ideológiu a hej, hovorili tam takú, oni tí sírsky Kurdi, hovorím, že oni mali tú vôľu bojovať a vedeli, prečo tam sú, mali svoje ideály. A preto boli akože o dosť efektívnejší než irácky Kurdi. A oni mali fakt tie ideály, že sloboda, demokracia, ekológia, ženské práva. To je super. A fakt to ináč tak bolo, že ja neviem, ako boli tam niekedy nejaké emócie, že ja neviem, najviac čo som videl, že niekto niekomu dal facku a potom prišli štyria iní Kurdi a začali mu hodinu dohovárať, že sa chová zle. To je, myslíš, vážne, fakt. Potom si myslel, že minimálne taká facka dostaneš po hlave, lebo však práve ešte minútu dozadu po tebe strieľal ten dotyčný, alebo mohol aj zabiť tvojho kamoša. Určite aj sa to stávalo. No, a ty ho teda zajmeš, však chceš sa chovať dobre, ale tak, že fakt to ma úplne šokuje, že to popisuješ takto. Wow. Ja som vedel, prečo im fandím tým Kurdom vtedy v tej vojne. To je fakt ako ohromujúce. To neviem, či niekde inde v nejakom konflikte tak to bolo. To je neuveriteľné. OK, a tá tvoja úloha bola v tej chvíli, v tom meste, ty si bol teda inde kúsok za tým? Alebo sa bojovalo okolo teba už, keď to v tom meste bolo asi všetko tak nablízko? Tak tam ten boj je taký skôr, hej, hovoril som, že väčšinou tých zranení sú tie ajlička. Uh-huh. A potom teda tie nástražné výbušné systémy. Uh-huh. A okrem toho sú to, hovorím, ľudia, ktorých nevidíš, akože kvázi, že bolo to aj blízko, ale zasa ja som takisto nemal čo robiť aj s tým. Uh-huh. A jak to prebiehalo teda? Ešte skús mi to, môžem popísať ten boj, keby v tom meste. Tak urobila sa nejaká taká malá ofenzíva, to znamená, akože začali ten push a vtedy začali rôzne skupiny Kurdov chodiť dopredu. A kam ich pustili, potom keď narazili na nejaký odpor, tak si zobrali nejaký dom, tam boli všetky prázdne domy a si ho začali nejako opevňovať. Mm-hmm. A zasa, tak ako som hovoril, väčšinou tam boli prítomné tie lietadlá, že keď sa akože nejakú polhodinu, hodinu odstrovali, tak už si tie letecky navádzači alebo tie lietadla našli svoj cieľ a zbombardovali ho. Hej. A tí Kurdi si zase urobili nejaký opevnený bod, tam trošku akože postali. To bolo to, čo som sa aj veľmi snažil zmeniť, lebo tí Kurdi bojovali tak viac konvenčne, aj keď to nebolo úplne že konvenčné, bo to znamená, že viac tak otvorene, že oni ten nepriateľ vždy vedel, kde sú. Pretože napríklad oni, keď si začali budovať tú opevnený bod, tak si tam pustili žeradíku. Čiže každý vedel, že kde sú. Hej. V noci si tam zapálili oheň, aby si urobili čaj. Hej. Ale naopak, čiže ako po chvíli, po nejakom pozeraní si vedel, že tento dom, potom ja neviem, 200 metrov tento dom, 200 metrov tento dom, že tam sú, hej. Ako títo Kurdi teda? Kurdi, áno. Boli takto alebo boli to, neboli to len Kurdi, boli to aj Arabi, oni boli potom zmiešaní, tam boli tie SDF a nakoniec, ako v tom Bambi, že myslím, že viac bolo Arabov než Kurdov. Ako na tej dobrej strane. Naopak, keď mali tie body, tak tu bolo zasa, ten nepriateľ mal taký kilometr, čo bolo, že úplne, že územie nikoho. Tam proste, že nikto nebol, alebo oni tam mali tunely. Ale to sa bavíme v meste stále? Áno. Oni tam mali proste, že tunely. No akože za tým kilometrom boli nejaké akože väčšie ich oporné body. Ale ten kilometr ty neprestreliš. A ten kilometr boli taký, že boli tam tunely alebo vedeli nejaké diery v stenách, že prechádzali cez v domoch budovy. Cez budovy a oni robili také tie nájazdy, hej, na tých Kurdov, bo vedeli, kde sú. Mm-hmm. Čiže oni sa snažili, tak aby som pochopil, tí Kurdi vlastne boli takto nedisciplinovaní a relatívne rýchlo o sebe dali vedieť. Naopak ten ISIS vedeli ostať poriadne skrytí a robili nejaké takto výpady na nich, hej. Mm-hmm, zaujímavé. A taktika boja. A čo bolo to efektívny spôsob? Ako sa dalo ich vypudiť, okrem tých lietadiel, teda, ktoré si spomínal?
Alebo to bol vlastne jediný efektívny spôsob? Ako... Plus tam boli ešte tie špeciálne jednotky, americké, francúzske, anglické. Oni boli tiež tak trošku za a tiež keď bol ten push, ten taký menší push, tak tam sedeli s puškami a s dobrou optikou, takže ich tiež vedeli. Tá optika tam bola nenormálne dôležitá. Aha, takže tí ostreľovači boli fakt akože... Áno, to akože neboli ostreľovači, len mali ocelovacie pušky, ale to proste... Neboli zase veľké vzdialenosti. Hej. Ale tá optika nájsť tých ľudí, že odkiaľ na teba striela, to bolo to najzložitejšie. Uh-huh. A teda efekt, ako sa ich povedalo, vytláča. Teda toto bolo tie dva najefektívnejšie spôsoby. A plus ešte akože tí Kurdi takisto tam niekoho zasiahli popri tom. Uh-huh. A... Už asi v tomto období predpokladám, že sa dialo to, že oni už mali tých samovražedných atentátníkov, že naložili auto. Im sa nejaké hovorilo, či nehovorilo, neviem. Ako... Že mali to teda to obrnené auto. To boli výbet, ako takto, keď toto myslíš. Ako výbet. Vehicle-borne improvised explosive device. Jo. To bol ináč celkom zaujímavé, lebo myslím, že v tom Ambíži ono, ten ISIS, on sa hrozne adaptoval a stále vymyslel si niečo nové. Uh-huh. A to je v tom, že ty, keď na niečo nie si pripravený, tak začneš mať veľmi vysoké straty a ti trvá nejaký čas, ja neviem, 2 týždne, kým sa na to pripravíš. Uh-huh. A tie 2 týždne nemáš moc čo robiť. Aj. Napríklad tam v tom Ambiži bolo to zaujímavé, že predtým takisto používal tie výbedy, ale zrazu sa nám zdalo, že ich používal príliš veľa. Že hrozne veľa. Tak čo je to veľa? Ja neviem, pre tých, čo možno úplne nevedia, čo to počúva, že to bolo vlastne opancierované auto, že aby bolo schopné prejsť nejakú vzdialenosť, kým do ňoho strieľajú. A keď príde dostatočne blízko, teda ku kurdským silám, tak sa vlastne exploduje plné výbušiny a zabije všetkých naokolo. A OK, takže to je ten V-bet, jak si to nazval. A teda hovorí, že často. Čo je to často? Jak si to máme predstaviť? Aj desiatky akože tých aut bolo. Bolo to veľmi často. Za deň, týždeň? Možno za týždeň, ako neviem, nemám to takto ako úplne, že spočítané. Hej, ako za deň bolo ich pár, určite. Hej, ako. To trvalo zasa 2 mesiace, čiže možno nie úplne, že každý deň, ale niekedy ich bolo, že hrozne veľa naraz. Hej. Tam išlo o to, zasa tých výbedov bolo i množstva iné. Hej. Ukazovali nám fotku, kde bol jeden, že buldozer. A on mal také, že nejakú, že 1 cm celá platňa, 10 cm betónu a zase 1 cm ocová platňa. To skoro už nič nezastaví. Aj. A tie obyčajné, tie boli ten hardox, taký, ja neviem, 1/600, to je, ja neviem, centimetr má a to neprestrelí žiadna ručná zbraň. Kvázi častokrát ani to RPGčko, to je ručný protitankový granát, ktorých bolo relatívne dosť, ale iba tie riadené protitankové strely, tých bolo veľmi málo. To napríklad viem, že hej, keď začali používať zrazu, že hrozne veľa, tak si zistili, že my máme hrozne málo tých protitankových striel a kvázi tam sa nedalo nič urobiť. Hej. Niekedy tými RPGčkami ako to vybuchlo, ale niekedy nie. Akože strašne zvieraci moment, aby som to nazval taký, keď vidíš to auto sa ľúti, a všetci do neho strieľajú všetkým, čo môžu, lebo inak keď dôjde, tak nás všetkých zabije. A to je to, že oni stále vymýšľali niečo nové a to bolo takisto tá psychologická rovina toho boja, čo som spomínal, že nevieš moc nič proti tomu urobiť, iba utiec a to je tá bezbrannosť. Ale potom zasa po nejakom čase sa na to adaptuješ, máš ti protitankové riadené strely alebo niečo a... A ty si to zažil ako takýto, že sa to auto ľútilo tu vyslovene vašim smerom? Nie, a... to nie. Ale videl si... Videl som, že to buchlo okolo. Že to buchlo okolo. Hej. Potom, hlavne ja som videl tých ľudí, ktorých prinášali, lebo ono to vždycky bolo tak, že tam, kde bol veliteľ, tak tam bola väčšinou sanitka. Ten veliteľ bol zodpovedný za určitý úsek. Na ten úsek, kde bolo stovky vojakov, bola jedna sanitka a jeden veliteľ. Hej. Čiže všetko potom sa to, jak lievik, tam zlievalo. Hej. Aký to bol výbuch, keď vybuchlo to auto?
Ako, to bolo trošku ďalej odo mňa, takže akože... A bývali to akože fakt ako ohromujúce, alebo stačilo, že to vyklidilo 100 metrový nejaký perimeter okolo seba, alebo 50? Neviem ani presne úplne. Ja sa tak predstavujem, že, alebo z tých videí, že to niekedy bola strašná rána, tak sa na to pýtam, že aké to asi bolo v tom meste šílené. Že vás tá pomoc, keď sa ťa niečo stalo, jak hovoríš, bude len jedna sanitka, tak akože keď si mal väčšie krvácanie, tak... No, hej, tam okrem toho doktora nič moc nerobili. Ja som sa predtým snažil robiť tiež nejaké medické kurzy, ale to bolo trošku akože kontra... Nebol to na čo, lebo oni potom to nemali s čím robiť. Nemali tiež krtidla, gázy, obvezy alebo tak. Tam niečo improvizovali s arafatkami, ale... A čo bolo také najväčšie ako pre teba? Že te... Čoho sa ty bál? Takže človek, každý človek má nejaký strach. A ako sa ty prežíval osobne, keď si boli v tom boji? Čo bolo to, čo bolo tebe najmenej príjemné? Alebo čoho si mal možno nejakú obavu? Ja som ako celkom mal takú dobrú prípravu predtým, aj u tých potápačov. Vlastne tá slovenská armáda mi dala viac, čo sa týka takého toho mentálneho tréningu, než nejakého taktického tréningu, lebo tí potápači tam sa robia také nádychovky a topiate a tak. A myslím, že v tomto som bol celkom dobre pripravený a keď bolo niečo, že nebezpečnejšie, tak tam ani nebol ten strach, lebo tam bol nejaký autopilot, že si robil niečo úplne mechanicky skoro. Hej. A ono to prišlo skoro potom. Hej. Ale myslím, že som bol celkom dobre na to pripravený. A teraz, keď si skúsim si vždy predstaviť, aj keď to je v polícii, alebo čo, že sú tam ženy, akože v týdentkách, alebo v armáde, tak keď tam bolo tak strašne veľké zastúpenie, že nemali oni tendenciu tí muži ako keby ochraňovať tie ženy? To bolo netakticky, zasa... Ako tam až tak nie, ale to využíval ten nepriateľ. Tam som hovoril, že tá psychologická rovina boja bola tá hlavná. Hej, to bolo to gro. A tam napríklad využívali to, že pri útoku tá prvá, tam bolo veľa odstreľovačov. Aj si mal veľa odstreľovačov a tá prvá rana, to nepočuješ a ten prvý človek je automaticky mŕtvy pri tom útoku. A vždycky si vybrali to najkrajšie, najmladšie dievča a trafili ho rovno do tváre. A to znamená, tým chceli, že by tí všetci ostatní, hlavne tí chlapci, keď to uvideli, tak začali byť viac demoralizovaní a viac ustráchaní. Čiže babi to mali ťažšie. Hej. Plus tam bolo to, že ak žena zabije nepriateľa, aj sisáka, tak ten nejde do neba. Čiže oni sa im potom viac odplácali horšie. Bol to akože silný element, tento prvok, myslíš? Akože, viem, že si nebojoval na tej druhej strane, ale že ako malo to na nich ako silný dopad? Že vedeli, že ich môže zabiť žena a nepôjde do toho neba? Neviem, myslíš, presne nevieš, povedať, ako neviem. OK, teraz, a to miesto ste dobili za 2 mesiace, hovoríš, a potom ste pokračovali kam? Ako to bolo už na konci, ja som po mami, že odišiel. Ja odišiel. A ja viem, že napríklad, aký bol ten postup tej pomoci medzinárodnej? Najprv keď si prišiel, tak to bolo, jak ty hovoríš, že boli ste medzi prvými 10 možno, ktorí tam prišli, potom prichádzali ďalší dobrodruhovia a potom prichádzala nejaká medzinárodná pomoc. Viem, že Češi tam poslali nejaké strašné množstvo RPGček, zbraní a tak ďalej. Že postup, zasa, sa to zlepšovať? Je, to je rozdiel, alebo... Irak a Syria diametrálny, alebo ten Irak bol kvázi ešte ako tak uznaný a bol tam kvázi oficiálna armáda, tá Syria Rožava bola zmes milícií. A najviac tam bolo akože tých špeciálnych jednotiek, ja hovorím americké, anglické, francúzske a tí mali tých akože tiež advisorov, ktorí prišli raz za týždeň a niečo doniesli aj väčšinou. A na začiatku bola malá, potom bola väčšia a väčšia. No, hej. Potom už začalo byť hlavne tie antitank guided missile a GTM hej, proti tým výbedom. Hej. To bolo veľmi dôležité. Protitankové strany. A na začiatku to bolo ešte tak... Hej, napríklad na začiatku to bolo také, že... Ja neviem, poznal som, že typka, že on si odfotil tú strelu, dal ju na Instagram. A potom to kurdi mesiac nemohli používať, lebo z toho bola nejaká diplomatická prestrelka.
Že odkiaľ ich majú, že? Áno. Asi kvôli Turkom zase. No. To je naša katastrofa, to sa asi do politiky už nebudeme, ale... Ty tu máš nejaké fotky, že? A možno sa na to pozrieť, no. Že by sme si ich mrkli a trošku to videli aj obrazom, to, čo sme tu bavíme. OK, takže pre tých, čo nás pozeráte na YouTube a nepočúvate na Spotify, tak budete môcť sledovať. Ja vám skúsim popísať tie fotky pre tých, čo len počúvajú. No, to bolo ináč, toto bolo prvý deň, čo som prišiel a tak to išlo ďalej. Á, takže to chronologicky pozeráme. Áno. OK, tak to asi nebudem popísať pre tých, čo počúvajú, lebo to nepopísateľné. A tu sme niekde, to sme v Iraku, hej? Áno, no to je tá anti-tank-guided missile. Toto je kto, to si ty? Nie. Tak to tam spávajú, ako na tých frontline. Hej. A ty si spával ale normálne? Teda s tým generálom, keď si chodila, tak mal si akože aspoň nejakú chýšu? Nie. Ako keď boli tie ofenzívy, nie. Toto je napríklad jeden z tých ochrankárov. Hej. Je sa jazdilo na takýchto autách a ono to iba trošku ďalej sa spálo. Hej. A on spí? Ja si myslím, že to je niekto mŕtvy na toho. Hej. Okay. Je to zaujímavé, že oni tak milovali čaj a aj do toho boja si... vozili človeka, čo sa strali iba o čaj. Fakt? Tea master. Čaj boj. Jak sa povie čaj kurdsky? Čaj. Hej. Ja, to bolo, že čaj boj. Bola také improvizovaná raketa. A aj si sú, čo na nás spálili. Čiže oni toto bola raketa, ktorú sú oni vyrobili po domácky a snažili sa ju vystreliť vašim smerom? Áno, vystrelili. A tá len nevybuchla. Takže vnútri je nejaká výbušina alebo bola. Toto dlhé, to je booster, to je akože tá raketa a to, čo je na to navarené, tak tam je taká podomácká výbušnina. A oni čo, že mali vlastne nejakú rúru, improvizovanú, ktorú si vyrobili? Potom boli aj normálne také, že na tejto rúre bola navarená kvázi, že tá plynová bomba. Akože ľudia, čo majú na chatke. Áno. A to nebolo ani v rúrach. No, tie plynové bomby boli v rúrach, ale napríklad tieto neboli v rúrach, oni boli v nejakom takom jak Bčku, iba proste, že, ktoré to má nasmerovať. Fakt? Že takové primitívne vlastne metódy. Tak to som napríklad spálil ako v tých, keď nebola tá ofenzíva. A to je pekné, celkom útulne to vyzerá. Čo je toto? Roztrelené okno? To je okno roztrelené, áno. Ale to je nejaké, čo si boval, čo niekto po tebe strelil, alebo... Konkrétne nie. Tak to vyzerali tie frontline, keď už boli urobené tie násypy na začiatku. Neboli urobené násypy na začiatku, len tam proste boli. A táto hrádza, ako by si to nazval, čo vyzerá ako hrádza pri Dunaji, tak to je vlastne to, čo ten buldozer... Áno, tam... nahrnul. Hej. A k tomu boli nejaké také opevnené body. Hej. To bol ten Irak a to bolo... To dedinské prostredie. Uh-huh. Čiže toto bol najefektívnejší spôsob obrany, že vlastne naviezli tam takýto val a už za ním kvázi boli akože bezpečí pred nejakými gúkami. Trošku. Pokiaľ nevystrelili nejakú raketu, jak si ukázal. Tak. Hej. Toto tam bol taký bežný obed. Hej. Si Takže nutričná. No, toto bola hostina, akože raz za dva týždne. Nejaká paella. Toto je taký, že lepší obed. Hej. Ale to nebolo moc veľa. To bol kto ten týpek? Či to len tak ako na random, hej, nejaký? Random. To je ako, mne sa to páčilo, že oni nemali na sebe príliš veľa vecí a boli fakt rýchli, hej. Čiže a tí ľudia zo západu sú navešaní vecami. A čiže stále hezka tej taktiky vlastne, áno, má to výhodu byť rýchli, že? To bolo zaujímavé, že oni tam mali, keď boli tie iracké ofenzívy, tak to bolo kvázi ako taký social gathering. Ako toto je konkrétne vojak, ale väčšinou sa stávalo, že si civilisti dali medzi sebou vedieť SMS-kami, okay, že bude nejaká ofenzíva. Oni tam proste si dobrali domu kalašníkov, sáčok slnečnicových semiačiek a čaj a išli si tam proste, že kecať a proste, že tam boli. Hej. To je, jak sa tu chodí do kostola. Kam oni išli? No na tú frontline, akože blízko. Tam bolo hrozne veľa ľudí, hej. No a to som, že to videl na tých videách, prišlo mi to strašne chaotické. Ano. Každá niečo kričí, tamtí strieľajú, tamtí niečo, nie sú pokaj v civile, pokaj ne. A teda hovoríš, že oni prišli, z domu som si robil, som si kalašníkov. Väčšina z nich nič neurobila, hej, lebo tam bolo hrozne veľa ľudí. To bol ten Irak, hej, tam niekedy bolo, že 3000 ľudí naraz. A z nich bojovalo? Málo. Nie, tí prví. To za chvíľu. To je strašne zaujímavé. Sa pozeráme tu, no. Ešte je to fotka predtým. Hej, to bol napríklad ten výcvik, hej.
taký ten už trošku lepší. A tu si niekde aj ty na tej fotke? Nie, ja som ju fotil. Takto žil ten nepriateľ, aby nevideli vzlietať ďalej. Oni boli väčšinou zakopaní, boli tam nejaké tunely a tak. Ty musel byť strašne fakt vysoko motivovaný. A takto, čo som hovoril, takto odchádzali z tých dedín predtým, než sa zaotočil na dediny, jej mali nejakú bielú plachtu a takto sa tam aj vychádzali. Čiže toto bola fotka teda, keď to ešte vrátiš, ako sa nejaké ženy zrovna prichádzali z nejaké dediny? Ako... Vychádzali, opúšťali predtým, než bola napadnutá. Utekajúc, teda, to sú len ženy a deti, tam vidíme. Ano. A to, v tej chvíli tí muži z tej dediny boli kde? Na ďalšie fotke. Počkaj, to nájdem tu napríklad. Hej. Tí už dali tak do radu, lebo tam nevedeli, kto je to. Aha. Čiže ne, a tam musí prejsť nejaké vyšetrovanie, kto ani nie, môže nie, byť, iba nemôže trošku byť. Prehľadať a neviem presne, ako to ďalej. Veľakrát sa tam stalo, že potom prišiel. Myslím, že aj na tomto istom mieste v noci prišiel sa, odpalil nejaký traktor. Hej. A tam zabil nejakých ľudí. Akože z tej dediny kváze, lebo tu už obsadil nepriateľ? Nebola dedina proste... Tá dedina vtedy bola obsadená nepriateľom. Hej, a z tam aj vychádzali ľudia, ale ten nepriateľ sa mohol medzi nich zamiešať. A ja som videl také vtedy v tej dobe presne videa, že napríklad z takéto skupinky mužov jeden povedal, že no ale tam ten, my sme ho vedeli, že on podporoval, bojoval s ISISom alebo čo. Oni takto na seba akože... To som nevidel, je to, neviem presne ako vzadu, akože neskôr ich nejako sprocesovali, neviem. Tak to vyzerali, to nevidíš, ale tak to bolo proste, oni útočili na tie dediny veľmi chaoticky a bola tam jedna cesta, bola tá aj trojkilometrová kolóna ľudí, čo čakali, že by išli do tej dediny bojovať. Čo to je? A to je kto tí ľudia v tých autách? To sú Kurdi, a to je vojaci, polícia, civilisti, milície. A oni idú takto všetci chaoticky, to nemá, že oni nemajú, že policajti svojho veliteľa, my ideme sem, vojaci tohto a nejaká... Často to tam napríklad bolo, že veliteľia sa pozerali takého napríklad z kopčeku a boli tam 10 veliteľia, každý niekoho iného, hej. Ale plus tam bolo ešte veľa iných ľudí, hej. Napríklad tak raz sme sedeli a 10 veliteľia sa pozerali, jak postupovala tá kolóna. Ona postupovala pomaly, lebo to museli čistiť od ajdiček, od tých výbušných systémov. A zrazu cez pole začalo ísť nejaké, že 300 ľudí alebo 200 ľudí, iba tak akože kráčať a už predbiehalo tú kolónu tých vojakov. Hej? A ten generál, čo tam bol, akože, čo tomu veľa hovorí, že to kto je? A druhý generál, čo bol akože ten lokálny, tak akože zahambenie, že to sú lokálni. Akože že villagers. Hej? A že čo tu robia? A oni vedia, že z tej dediny už aj si zutekol včera, tak chcú tam ísť akože, ja neviem, kradnúť chladničky, alebo ja neviem čo. Veľký chaos. Ešte chaotické. Ale to fotka to dokazuje, že teraz, ten veliteľ, ja neviem, policie, no počkajte, ja mám 20 ešte tam v kolóne a no, zaujímavé. To je akože príšerné. Tak toto je čo? To boli tie cesty a po tom, čo ich odminovali, lebo v jednej dedine išla väčšinou jedna cesta a tam bolo, vidíš, na jeden meter jedna tá výbušnina. A to sa chcem opýtať, že teraz to je fakt každých doslova, každých 10 metrov, alebo čo je tam sa každý šiel? Meter, každé 2 metre. A to je preto, lebo on to na nás exploduje a zničí to akože veľkú techniku, alebo je to... Ani nie. Čo ona by mala vybuchnúť jedna, potom počas... Niekedy je to tak, niekedy je to tak, niekedy sú spojené, niekedy sú jedna. To je skôr také, aby to pomaličky odminovali. Hej. Ono, akože tá teória je taká, to je, tieto ajdička sa používajú na niečo, čo sa volá, že ARA denial. Oni majú málo ľudí, hej, a akože keď to není kryté, tak to vieš celkom ľahko odminovať, hej. Ale keď to je kryté nejakými bojovníkmi, tak ten, čo to odminuje, to má dosť ťažké. No jasné, keď mu strieľajú po hlavu. Áno. A hlavne to spomaluje ten útok. Aha, takže toto je vlastne taktická výhoda. Že aj keď to nikoho nezabije, tak spomalíme postup. Vlastne, a pritom môžu útočiť naspäť. Zaujímavé. Toto bolo čo to horiace? Dedina, zvyšok dediny. Aha, to bola dedina? Lebo akože ani jedna stena vlastne už nestojí, že? Nie. Keď to bolo prechádzať tými mestami, keď sa ešte opýtam, že
akože bolo tam, bolo to tak, jak v to klasické, jak to býva akože vo vojne, že proste tam sú tí mŕtvi civili a proste, alebo vojaci. Ani nie. V tom skôr, v Iraku to bolo opustené, v Sýrii, tam ináč akože bolo celkom pekné, že tí civilisti sa zoradili na uliciach a fakt tých ľudí vítali. Mm-hmm. Hej, všetci mali tie V-čka. Raz som sa tak celkom smial, lebo tam bol taký chlapček, ja neviem koľko mal, 5 rokov, 4 roky, neviem. A on namiesto toho V-čka ukazoval, že iba jeden prst. A tak sa zdravia tí islamisti. A on akože bol asi zvyknutý, že predtým takto zdravil tých islamistov a ani si neuvedomil, že teraz už sú tí druhí, že už sú tie dva prsty. Že to sú dvaja islamisti. To je V-čko, ja a toto je akože Boh je iba jeden. Aha, tak Boh je iba jeden. Preto oni furt tým prštekom. Áno. A tie deti, ešte chcem sa povedať, že akože často, akože narazili sa tam na nejaké také proste situácie, že si povedal, že doprdele deti. Že sú nemalú tu čo hľadať, alebo vieš čo myslím, že teraz ako... Áno, to nepriateľ ich často využíval. Fakt? Hlavne na takých ten prieskum, okay. Že ich poslal, že by sa popozerali a vrátili, ale niekedy aj na ten boj. A to som akože nevidel priamo. Videl som potom, ako ich odvážali alebo niečo také. A na tej kurdskej strane oni si už veľmi dávali pozor, aby to bolo nad 17 rokov, hej? Ale to je tiež zasa 17-18 rokov, to je... No jasné, to sú detská stále. OK, to ja sme sa presunuli do nového albumu, to je album... To je Sýria. To je Sýria, OK. To sú tiež nejaké výbušiny. Toto je také srandovné, oni to zapália a oni to cez tú šnúrku, oni to také zatočia a odhodia. Čiže úplne praveký spôsob, že zapálim to ako piráta na Silvestra, roztočím a... Áno, a to nebolo také silné, tam bol nejaký púšný prach v tom. A tak akože odtrhnúť ruku ti to môže asi. Neviem presne. Ako... A toto boli tie hlavné, hej. Oni ich urobili na tisícky a potom ich len spojili s nejakým zariadením, ktoré iniciuješ a... A toto asi ako škodu môže spôsobiť, na čo sa pozeráme, tento valec o veľkosti tej práve nejaké plynové bomby? Nie je to menšie, má to možno, že 8 kg, ale je to podomácky vyrobená travina, čiže je to dosť menej ako nejaká fabrikovaná. Mm-hmm. Minimálne to jedného, dvoch človeka to zabíja. Mm-hmm. Tam bolo, že všetko rozbombardované. Že asi ani akože jeden dom asi nebol že neporušený, že? No, boli akože v tých mestách. Akože jo. Aj, uh-huh. A to je také pekná krajina, akože to ste boli v Toskánsku? Bola to Ružava. To boli tiež ináč, toto bolo, že frontline. Aj. A oni si tam takto, že hrali. Akože tam sa tie dievčatá vlastne, že? Jedna, aj, dve. Áno. Vidíš, skoro polovica. Raz, dva. Raz, dva. Čiže mužov je 5 a dievčatá sú 4. Ty vole, vieš si predstaviť, že takéto baby, ty vole, bojujú, ne? S kalašníkom. Nielen s kalašníkom, im niekedy dávali tie veľké zbranie hlavne, lebo zasa ten kalašník musia nosiť a veľké zbranie tie sú niekedy proste, že iba za nimi stoja. No teraz sa poznáme, na čo je to povedať nejaká výbava? No, hej, toto som tak ja mal za sebou. Mm-hmm. A toto bolo srandovné, že som sa chcel oholiť na tej frontline a toto mi dali, že toto použí. Žiletka napichnutá na náboj. Teda. To mali. Obed. Vidíš, takíto chlapci, oni mali 17 rokov. Hej. Akože ja to poznám, automaticky ma napadne, že tu si bol nejaký, čo vám pomáhali nosiť nie. Krabice, ale... Ako toto bol taký, zrovna... že detský tábor, to znamená, že čerstvý 17-ročný. A išli už do boja. Ich dali tak trošku vedľa, hej, že vy si na to zvykli. No, okay. Oni boli perimeter okolo mesta, nie v meste. To bol... A teraz sa pozeráme na... Obrnený buldozer, ktorý robil také tie násypy, alebo za ním sa išlo a odminovali ľudia popri ňom. Hej. Hej, to bolo veľakrát bolo nebezpečné, ako vôbec oni jazdili, jak mali uložené výbušniny a už len to bolo často nebezpečné. Čiže on vlastne poznáme, tam vidím nejakú... Ja, tam je napríklad RPGčko. Tak hodené v kufri. Granáty, hodené v kufri. Raz za mnou prišiel taký chalan, lebo ja som tam robil také, že zdravotné kurzy.
a urobíš, že neviem, nejaký zdravotný kurz, jak si nasadí turniket, jak dať tlakový obväz a každý ťa potom začne volať, že doktor. Hej, a každý oni tam sú 4-5 krát ranení, hej, alebo v tej Sýrii, hej, tam málo kto je neranený. A tí doktori majú že veľa, veľa práce. To znamená, že napríklad je tam hrozne veľa šrapnelov a napríklad tie malé šrapnely im nevyberajú, lebo hovoria, že to vyhni sa, hej, že ono, keď je to blízko pod kožou, tak ono to vyhni sa von. Ale keď je to hlbšie, tak tá koža sa predtým zarastie a potom to nevyhni sa, oni to majú pod kožou a ich to svrbí. Celý život. No, kým ich to niekto nevyberie, ale im to nikto nechce vybrať. A napríklad prišiel za mnou chalán a mi ukazuje, že tu mám šrapnel, že vyber mi ho, hej, že ma svrbí. Ja viem, že čo si robil? Ale že sme tancovali. Ja viem, že jakže ste tancovali, vieš? Oni majú také, že sa takto držia a takto potom nadskakujú, vieš? Ale zároveň tu nám majú granáty. Hej. Čiže akože, jak tak tancovali, tak tomu druhému vyťahol, že zavolačku z granátu. Hej, to je ten, tá realita je úplne iná, hej, ty si myslíš, že ich budeš učiť, neviem, aké zložité veci a niekedy sú to fakt tie základné veci. Netancuj, keď máš granát okolo pása. A jak to dopadlo? Tam asi ho to zabilo, ne, toho kamoša? Toho jedného, áno, a ten týpek, čo mal ten šrapnel, tak on bol možno nejaký piaty v tej rade, alebo ktorý. Fajne, môžeš si predstaviť ten moment, to sa by strašné, ne? No, o dva týždne robili to isté, určite. Takto vyzerali napríklad tie americké bomby. Toto je silo a toto je asi tretie poschodie z 12. Teraz si predstav, že tá bomba preletela 12 poschodí. Som potom na tých poschodiach bol na tých najvrchnejších, tak tam bola až metrová diera, lebo to iba preletelo dole. A vybuchlo to na nejakom treťom a malo to takúto silu. A ty si sa nebál, akože liezť hore na ten barák, že či to je stabilné? Až bolo stabilné, povedem. Toto bolo jediné, čo som mal počas 2 mesiacov. Hej. Toto je celá tvoja výbava, tak všetko to ma zaujíma, čo tam je všetko. Tam je nejaký medical kit, že? Je tam základný medický kit, je to jedno, ako maličkosť. Sluchatka tam vidím, že... Veľmi dôležitá vec. Áno? Áno, slúchadka sú veľmi dôležité preto, lebo keď je okolo teba veľa hluku, tak ty ľahšie podľahneš tomu stresu, lebo stres v tom boji znamená, že máš veľmi veľa faktorov. Zvuk, neviem, svetlo, neviem, nejaký strach, ale potom neviem, dehydratácia, únava, nie si vyspatý, nie si najedený a ty sa snažíš tie jednotlivé veci odstrániť. A napríklad tými slúchadkami odstrániš ten veľký hluk. Aha. A nie je to napak, že máš pocit, že ti niečo uniká, môžeš nepočuť? Nie, toto sú aktívne slúchadlá. Aktívne slúchadlá to znamená, že oni majú mikrofón a počuješ ako teraz cez tieto slúchadlá, ale keď je niečo nad, myslím, že 80 decibel alebo koľko, tak to takže vypne. Takže na baterky, áno. Bomba. Ja to mám také vedadla, to je super. No. A ešte čo tam, počkaj, keď sa možno to pozrieť, je tam niečo zaujímavé, čo by si vypichol, nožík? Ani nie. Potom už klasická hýbava. A toto je to Kalašnikov, ne? Čo to bolo? Kalašnikov, to bolo rumúnsky, myslím. A s ním sa nedalo veľa robiť, to hovorím. A toto je ten výbet. To je to samovražebné vozidlo, ktoré je opancirované tým jedným plátom tu na Hardoxu. A toto je, ktoré bolo používané na, akože, ktorá strana používa toto? A toto nie je pre samovražebného? Myslím, že nie, lebo oni sú buď pre samovražebných, alebo takých, že v nej akože vozia ľudí. Hej. Čiže tu skôr na tej korbe skôr niekto sedel. Mm-hmm. Hej, ale možno, že tú korbu mali naloženú výbušňami. Ale alebo plánovali. Ono skôr na tých, čo som videl na tých výbedoch, tak bol obrnený iba ten predok, hej, že by ušetrili to železo, ten Hardox. A toto môže byť nejaká Toyota... Väčšinou to boli Toyota, jej Hiluxy. Mm-hmm. Boli americké špeciálne jednotky. Oni tam jazdili v takýchto dvoch jeepoch, iba štvorčlený tým a úplne bol samostatný. A to boli, oficiálne? Áno, to boli... áno, oficiálne. Zajímavé, že to bol, pôsobili. To boli Francúzi, oni jazdili na troch, oni boli šiesti. Ale tiež veľmi nenápadný, že vlastne relatívne... Boli ich málo, ako jasné, že trošku boli nápadní, ale bol tým, že ich bolo málo, tak... Že na to, že to reprezentuje francúzskú armádu v danej oblasti... Oni ich bolo viac tých tímov. Jasné, ale akože že tak relatívne nenápadné. Hej, A tiež to je tie Hiluxy. Áno, ale trošku upravené. Vlastne v tej Syrii tam kvázi, že zakázali Toyota Hiluxy
civilom, aby to bolo proste, že vidíš, to je tu Ilux, tak je to vojenské auto. Aha. Hej. A to, ktorá strana? Kurdi. Oni odkúpili všetky Hiluxy, odkúpili od ľudí a Hiluxy napríklad boli používané iba armáda. Uh-huh. Zajímavé. A takto jazdili tí Kurdi. To je napríklad Toyota, ale nie Hilux, ale nejaká iná. Nejaká menšia, že? Hej, ale to už sa podobá na stvrknuté BVPčko. No a oni to iba obložili tým železom. Nejakým takým pancierom. To auto muselo vážiť 4 tony zrazu. Neviem, presne. Jo. Alebo nejaký Land Rover. Ale my sme to akože sofistikovane relatívne. No. Už toto. Oni si tam robili také, že Mad Max veci. Na začiatku, lebo to si sa hovorilo o tej podpore, na začiatku skoro nemali žiadnu a tam prerábali smetiarské autá. To fakt vyzeralo ako ten Mad Max. Hej, úplne, že pozvarané. Hej. Druhá strana takisto s tými výbedmi. Hej. Uh-huh. Hej. Tých tankov tank, mali málo. To bol koho, no práve. Kurdský, ale tých mali málo, 2, 3, 4, 5. Ako celá kurdská strana, alebo v tom úseku, v tom čase na začiatku, myslím? Väčšinou mali akože jednotku, že veľkých zbraní, sila je Gran, ona mala 1 až 2 tanky a myslím, že takých jednotiek tam bola, neviem, že 4, 5, ja neviem. Takže fakt skoro žiadne. To je niečo slovenská armáda. A na druhej strane, oni ak dobili ten Mosul, asi nejaké tanky padli, že, do výzbroja? Áno, ale tie neboli veľmi efektívne, pretože tie ľahko uvidia, lietadla ich zničia. Aha. Aha. Jeden raz po nás strieľal s tým, že on bol niekde skrytý, niekde zakopaný. Uh-huh. A nevedeli sme odkiaľ. Uh-huh. Čiže skôr tak. Čo bolo to najväčšie riziko? Ako, že čo ťa mohlo najľahšie zabiť teba tam, kde ty sa pohyboval? Nejaká zblúdená strela od stvoľača. Uh-huh. Takže čo som sa chcel opýtať, či je to nejaká akože vzdialená raketa, ostreľovanie? Tie rakety niečo, neboli nepresné. Výbušný systém, tak skôr tá zblúdená strela. Nie, že zblúdená, no, tak, ostreľovač. Dobre mierená. Tak. Áno. Uh-huh. To je posledná fotka? Sú tam ešte nejaké moje. Teda, ako, to bola jedna frontline a ja neviem, tá dedina napríklad. A takto vystrkovať hlavu, akože nebolo nebezpečné. To je ďaleko. To je pohode úplne. Hej. To bol napríklad jeden z tých generálov a jeho ochranka. Ten vedľa mňa s tými výložkami červenými. Uh-huh, už vidím. Uh-huh. Hej, to boli tí ľudia, čo som ich napríklad trénoval. Uh-huh. Takže bola Sýria. Toto boli kto? To boli tí YPG, alebo... Áno, toto boli Kurdi. Uh-huh. To boli Kurdi, ale to sú SDF vtedy. Uh-huh, to SDF. Bolo aj tá žltá nášivka. Uh-huh. To je SDF, Syrian Democratic Forces. A tam neboli iba Kurdi, tam boli aj Arabi. Uh-huh. Uh-huh. Toto je Irak. To je Syria. To je Irak. Normálne mesto, akože trh na meste. V Iraku? V Iraku, áno. A táto zbranie zase... Ne, toto nie? Tiež je to Kalašníkov. Nie? Uh-huh. Si tiež tak relatívne naľahko, by som povedal. Hej, ono sa nedalo im stíhať. Hej. Proste, že oni boli veľmi rýchli a... Uh-huh. A plus ešte, keby... A ja som ani nemal čo mať. Hej, keďže si... A tá, prepáč, tá prechádzajúca fotka, ty máš na hlave nejaké svetlo. Nočné videnie to je. Aha, ok, takže... Ale to som mal veľmi krátko, lebo som si ho iba požičal. Tu poznáš do nejakého... Taký nejaký ďalekohľadík som našiel, tak som si ho na chvíľku zobral a potom ho zasa zobrali. A... To sú také ich podomácky urobené zbranie, to som si iba tak vystrelil. To je terajší prezident Iraku. Wow. A čo tam vtedy robil? Wow, to je dosť dobré. Vtedy bol čo? Vtedy bol bývalý premiér KRG. On prišiel iba sa pozrieť, taký ten morál zdvihnúť. Mhm. Takže ty už si vedel, že to je niekto, že? V tom čase bol premiér teda? Bývalý premiér. A v tom čase bývalý bol bývalý premiér. Okay. Čiže... A ty hovoríš, viacka si spomenul, že vlastne nie je to také, ako to vyzerá, že jak to je vo filmu, ako to sa zdá. Čo by si povedal, že bolo tak najviac vlastne iné? No hlavne to, že tých druhých ľudí nevidíš, toho nepriateľa skoro vôbec nevidíš. A väčšina... toho boja, ako som hovoril, prebieha v tej psychologickej rovine a v informačnej rovine, že tá najväčšia práca, čo nepriateľ urobil, bola vôbec predtým, než prišiel bojovať. To je vytvorenie toho strachu. A hovorím, tam to fungovalo tak, že väčšinu pred nimi utiekli.
aj keď povedzme tých obrancov bolo viac. Aj ten Mosul, tam myslím, že boli dve brigády, čiže nejakých 50 tisíc ľudí, výborne vycvičených, platených, s ťažkými zbrajami, obrnených, ako zakopaných, aj mali nejaké obranné pozície. A ich myslím, že vyhnalo, že nejakých 2000 ľudí s ľahkými zbraňami. Hej. To je prešené. Čiže, ale to nebola že náhoda. Vôbec to nebola náhoda, tak ako som hovoril s tou stratégiou a potom s tými taktickými prvkami. A do toho dávali toho najviac, čiže bol tam veľký ten prvok toho teroru a tej psychiky, psychologické roviny boja. A druhá tá, že oni boli veľmi disciplinovaní, ten nepriateľ asi ich nevidel si, odkiaľ na teba prichádzali gulky. Hej. A väčšinou tých casualty, z tých akože zranených mŕtvych, bolo z tých nástražných výbušných systémov. Nebolo to tak, že si mohli vyčistiť dom, hej, že vykopnú dvere, hej, lebo každé dvere boli tá výbušná, ten nástražný výbušný systém. Hej. Tam sa hovorilo, že najlepšie sa čistí budova lietadlom a bombou. Hej. Čiže väčšinou to bolo proste tak, že tí Kurdi postupovali, začali na seba viazať toho nepriateľa a zatiaľ ich buď tí Kurdi alebo špeciálne jednotky identifikovali pozície tých nepriateľov. A jednak akože veľa urobili tie lietadla, ale zasa aj tí Kurdi na zemi urobili, že veľmi veľa, ale není to tak, že niekoho vidíš a teraz na ňoho akože ideš strieľať a sa vidíte a na seba strieľate. Väčšinou sú tam, ja neviem, jedna takáto, že diera v stene a cez tú dieru na teba strieľa. Čiže tak ty tým kalašníkom nič neurobíš. Že? Tam musí prísť nejaké RPGčko alebo niečo také. A potom, hej, sú tam veľa tých tunelov, hej, preliezali, vynorili sa tam aj tam, hej. A čo, čím to bolo ešte iné? No, veľmi málo si tam mohol robiť a nevidíš, není to tak, akože fakt, že niekoho vidíš a že môžeš po ňom streliť. Uh-huh. To je fakt asi. A keď sa strieľa, tak to sú že tisícky guliek, akože to boli že kvanta a nestrieľa sa vôbec tak, ja neviem, že si tú pušku dáš že na rameno a nejako to mieríš, ale ja neviem, veľakrát to dá spoza steny, lebo každý sa tam bojí. Aj tí Kurdi, aj tá druhá strana veľakrát sa boja a nechcú sa vystrčiť tú hlavu alebo niečo také a proste sa takto odstreľujú, že ani na seba nevidia. Čiže na náhodu. Hej, je kvanta munície. Hej, to sme vlastne veľakrát vedeli v tých videách, že oni tak za roh a stále strieľali, ako keby... Niekedy ako sa potom snažili, keď mali nejaký výcvik viac, ale stále keď sa boja, tak je to ťažké. A potom tam boli veľa odstreľovačov. Tí zasa boli dobrí. Na oboch stranách asi, že? Áno. A čo bol taký možno najťažší moment, alebo čo, však predstavne to vojna, to je akože strašná vec, čo bol nejaký pre teba taký možno najťažší moment? Nemám asi taký najťažší moment. Stále to bolo, že stále si musel byť v strehu, lebo ja som tam bol stále s Kurdami a ako som hovoril, veľmi rýchlo som pochopil, že keď ti povieš, že to je v pohode, tak nemôžeš to takto brať a musí si overiť, či to je v pohode. Nemôžeš tam úplne, že zaspať, stále na nich musíš dávať pozor, že či on nezaspí na hliadke, alebo overiť si, ja neviem, všetko si musíš overiť. Zaujímavé, že tam ide o život a že oni majú takýto akože vágný prístup k tomu, keď on zaspí na hliadke, tam tí vybuchli o 2 týždne tancovali pravdepodobne znova, že ide o život, ale keby že nevedia nájsť sebe tú disciplínu. Ešte tí Kurdi mali ešte trošku lepšiu disciplínu, potom tam boli ešte horšie disciplinované jednotky. Akože to boli koho? Keď nie Kurdi? Hlavne tí Arabi, v tých SDF, tam boli tie arabské jednotky. Ale to bolo veľakrát také, že človek nedostal žiaden výcvik, ale mu dali zbraň a choď a bol tam deň. Ja neviem. Tak som sa s niekým rozprával. A to bolo ešte také, že veľmi divné, ja neviem, som sa rozprával, že akože, či si strieľal, že 3 náboje som doteraz vystrel. Že mal som akože, neviem, hodinový výcvik, že včera. A že teraz už som tu akože úplne že vo frontline. A že predtým si mi čo robil? No, že ja som tu býval. Ako to bolo v tom Ambíži. A viem, že si tu býval. Akože, že tu bol aj si. No, že hej.
že ty si akože s nimi nebol, že nie, ja som, že s nimi nebol, ale že a to, akože, on tam bol, že neviem, že 4 roky alebo 5 rokov, hej. A nevieš presne, že či s nimi bol, či s nimi nebol, hej. A teraz držím samopal vedľa teba. To je fakt strašne zaujímavé. A keď je to stories okolo toho ISIS-u, to ma strašne zaujíma, že práve tá prepletenosť tohto, tá nejasnosť, že nevieš, kto je kto. Komplexnosť, hej, to je tak, tak sa to volá, je to veľmi komplexné. Hej. A urobiť si v tom poriadok, pochopiť to a začať sa v tom orientovať, to je to, čo ja som sa celkom kvázi naučil, pretože som tam bol s nimi. Hej. Nebol som tam nejaký pozorovateľ zvonka. A väčšinou si tam bol sám, ako keby ty a Kurdi, alebo si ty bola nejaká partia z ešte zahraničných? No, to je zaujímavé. To je taký solista asi, že? Aby som to povedal. Vidíme to strašne. Nie, tak ako oni, tí veľa zahraničných tam boli bojovať a veľa z nich bolo, hovorím, takých čudných. No, okej, sa im vyhýbal radšej. A plus ja som fakt mňa, ja som videl tú efektivitu v tom advisingu a to, keď tam boli tí zahraniční, tak oni to kazili. Lebo tam veľakrát akože napríklad boli nejaké tie kultúrne rozdiely, veľakrát sa hádali medzi sebou a veľakrát boli neúctiví, alebo ako to nazvať, hej. Boli problémy. Stále, keď tam boli ľudia zo zahraničia, tak boli problémy a keď som bol ja iba s tými Kurdmi, ja som sa kvázi už potom naučil v Syrii, už som celkom plynulo vedel rozprávať a chápal som mentalitu, kultúru a tým pádom som si ich získal a tým pádom ma trošku počúvali. Keď tam boli akože niekto Američania, ako, ktorí boli takí, že divokejší, tak na seba potom občas, ja neviem, kričali, alebo ja neviem, vieš, bola tam taká, že zlá atmosféra a nedalo sa s tými Kurdami potom tak pracovať. Ok, viem si to predstaviť. Odišiel si vlastne po tej operácii, keď ste po tej ofenzíve, keď ste oslobodili to mesto. Áno. A ty sa vrátil domov vrátil a už sa nevrátil. Odsi som tu, 5 rokov som tu. A také bolo, keď sa človek vráti z vojny, aké to je, prídeš domov a nejaký ten návrat do reality a teda sem prídeš do Košíc. Bolo to také, ako jediná taká negatívna, ako určite ma to zmenilo. Veľmi ma to zmenilo, ale ja si myslím, že v pozitívnom ma to zmenilo. A jediná taká negatívna vec je, že som bol, nevedel som sa tak trošku uvoľniť, ale to rýchlo akože prešlo, lebo tam som bol zvyknutý byť stále v pozore, hej, dávať pozor, či sa niečo nedie a všetko si čekovať, hej. A zrazu tu na, si môžeš oddychnúť, hej. Ale potom sa to rýchlo dalo. To je to, že ja som fakt bol s tými Kurdmi a oni mali iný pohľad ako my. Čisto na smrť, alebo na zranenie, alebo na všetko. To bolo veľmi dôležité, veľmi fascinujúce. Hej. Napríklad, keď sa hovorí o PTSD, čo je akože posttraumatická porucha, ktorá má hrozne veľa vojakov, ktorí sa vráti z vojny, tak Tých Kurdov som meral veľmi veľa. Môj odhad bol, že iba za tie 2 mesiace Minbižu mohlo byť 800 ľudí. Hej. Tie čísla sú veľmi rôzne, ale proste bolo to veľa. Kvantum ľudí, to je jedno, že presne koľko to bolo. A oni to brali, že úplne, že kvázi, že v pohode. Hej. Akože chvíľku si poplakali, ale za 5 minút boli v pohode, lebo to očakávali. A boli na to kvázi, že zvyknutí. A ja som mal ten istý pohľad, takže potom som zase nemal nejaký väčší problém. A to som chcel ešte o tom PTSD povedať, že ja som jednému generálovi vysokému vysvetloval, že čo to je. Ja on to nepočul. Tu je akože v americkej armáde to veľmi bežné. Myslím, že ľudia, čo sa vrátili z Iraku, viac ich spáchalo samovraždu, než ich zomrelo v Iraku. Hej. A tomu kurdskému generálovi som to vysvetľoval. On hovorí, že najprv nechápal, čo to je vôbec, nechápal ten koncept. A potom hovorí, že áno, mali sme to aj my. Že mali, a hovorím, ich zomrelo, vtedy keď som tam ja bol, tak približne 10 000 za tých pár rokov. Hej, 10 000. On mi hovorí, vždycky, keď je 10 000, tak viac menej dvakrát viac zranených. Čiže 20 000 ťažko zranených, čo akože sú kvázi, že vyradení z boja. Ale že my sme to mali, ja si pamätám taký, že 4-5 ľudí. A tam úplne tie expectations boli úplne inak. To máte očakávania, že?
Ani hlavne, akože to ani neriešia, tak vieš, že to je Amerike, to akože práca s psychologom, takže asi to má viac tých Kurdov, ale vlastne sa nikto ani nepozastavuje, že nemerajú to, tak ako Amerike sa tomu venujú. To je ťažko povedať, no. Ja si to až tak nemyslím. No. Hej, ale ako rozumiem tomu, že tá odolnosť voči tomu ano, je... Tá akože odolnosť bola dosť väčšia. Uh-huh. Zaujímavé. A tu sa teraz venuješ čomu? Podnikám, nejako som chcel ostať v tej sfére. Tak predávam taký vojenský a policajný taktický výstroj. A môžeš povedať aj, kde? Môžeš robiť reklamu. Battletested.sk A ono, väčšina vojakov a policajtov to pozná, pretože ono to vzniklo, ja keď som bol vojak, tak my sme si nemali čo kúpiť. Nedostali sme nič, hej, alebo veľmi zlé veci. Ale problém bolo aj kúpiť si tie veci, lebo to sa muselo objednávať z Ameriky. A akože tá idea toho obchodu je, že to prinesiem za lepšie ceny a vojaci majú veľké zľavy. Znamená napríklad, že vojaci, keď idú do Afganistanu zo Slovenska, tak sú od hlavy popety oblečení odo mňa, čo si kúpili za vlastné peniaze. To už je to stres s realitou potom, že? No. Dobre, nie niečo, čo sme nepovedali, čo ty by si chcel povedať? Čo možno, že by si bol rád, aby ľudia vedeli o tom, čo si zažil a že toto je to zaujímavé, že neoznelo to tu? Nie také, ako ešte čo sme sa k tomu dotkli na konci a to je tá odolnosť. Hej, to je to veľmi zaujímavé. Aj prečo som sem prišiel, možno, že by ľudia vedeli. Lebo tuto proste je to iný svet. Je to ako úplne, že sci-fi. A tam je to úplne, že bežné. A ja myslím, že tá odolnosť tých ľudí tam, ako je to zlé, čo sa tam robí, ale tá je veľmi, veľmi vysoká. A tu sa na to tiež zabúda a tá odolnosť tých ľudí klesa. To napríklad ja cez ten obchod tiež sa snažím nejak motivovať tých ľudí a zvyšovať tú odolnosť. Hej. Lebo tiež napríklad tá vojna, ako ja to neberiem vôbec romanticky, ale väčšina ľudí hovorí, že proste, že to je strašné. A je to strašné, hej, ale napríklad vojna nikoho nedonúti urobiť nič zlé. Hej. Vojna je v podstate nejaký extrém. Hej. Extrém v podstate, že napríklad aj v bežnom živote za niečo bojujeme, ja neviem, za vyšší plat, alebo ja neviem, za nejaké uznanie. Športový výkon. Mm-hmm. Myslím, že šport vznikol ako nejaká príprava na boj. Alebo niečo také. Mm-hmm. Úplne niekedy. A v takom tom vojnovom konflikte je to tiež také, len je to úplne že extrémne. A sú tam tie vysoké tie stávky. Hej, vysoká. Čiže ono to donúti človeka k niečomu extrémnemu. A buď to z neho vyťahne to extrémne zlé, alebo vyťahne to extrémne dobré. Práve to som sa chcel opýtať, keď si povedal, že donúti človeka urobiť nič zlé, a práve som chcel vypichnúť práve tie zverstvá, čo urobil ten ISIS. No a napríklad na tej druhej strane, hej, akože ja ten čas vôbec neberiem, akože videl som veľa zlých vecí, hej, ale videl som veľa nádherných vecí, ktoré tu na nikdy nezažijem, pretože tu na to nie je takto intenzívne, nejaké extrémne, hej. A to sú tie, akože tam fakt ako ľudia verili v tie ideály, čo sú tu na úplne, že klišé, ja neviem, tam fakt ľudia bojovali za slobodu, za demokraciu, vieš, a toto niekomu povieš a je to také, že prázdne slovo. Alebo je to samozrejmosť. Tomu nerozumieme. Nie, že to je samozrejmosť, to nikto si nevie pod tým nič vlastne reálne predstaviť. A tam, ako to bolo akože veľmi fakt pekné to vidieť, že z tých ľudí to alebo ich donutilo k tomu najintenzívnejšiemu výkonu, ale vyšlo z nich to najlepšie, najkrajšie, najdobrejšie, čo mali v sebe. Vlastne akože súhlasím, že vlastne je to niečo, čo aj mňa fascinuje. Ja sebe to som to aj sledoval, aj celkovo, že tieto vojenské konflikty ma niečím fascinujú, tak ako napríklad to MMA, čo teda robíme v tom oktagóne, že presne, že to je nejaká taká extrémna ako situácia, emócie, ktorá ako keby, že mám pocit, že vzťahy a veci sú čistejšie v tom uprostené od toho všetkoho naokolo a človek ako náhle v tej extrémnej situácii, tak musí dostať to najlepšie zo seba, pokiaľ je teda ten, ktorý do seba dostáva to dobré, hej, pokiaľ to nie je ten druhý. No, tak to rozumiem a súhlasím. No a tá vôľa, o ktorej sme rozprávali, tak tá je tam najdôležitejšia, aj tá vôľa bojovať.
vedieť, že prečo tam si a prečo si ochotný riskovať ten život. Hej. Ak som hovoril, že väčšina tých úspechov ISIS bola kvôli tomu, že pred nimi ľudia utekali. A ľudia od nimi, to bolo také zaujímavé, lebo tí napríklad pešmergovia v Iraku, tak tí boli platení. A tí vo veľkej miere utekali. Uh-huh. A tí Sýrčania, sýrickí Kurdi, tak tí neboli platení. A to bolo veľa tých dievčat. A tí tam práve, že ostali. A to je to, že tak už som to myslím, že spomínal, že keď ti začnú gulky prelietať nad hlavou, ak si nevieš odpovedať na otázku, že prečo tam si, tak uvidíš. Ak si vieš odpovedať na prečo tam si, tak tam ostaneš a tým pádom to z časti bolo vyhraté. To je strašne zaujímavé, no? že neviem, nakoľko sa tomu venuješ, nevenuješ, alebo to ide okolo teba, ale že je taká strašne populárna ako kniha a celá taká teória, to vlastne stojí na tom, že začnite otázkou prečo. Áno, čítal som ju. Jo, aha, no práve, že? A to je vlastne stále o tom istom aj v tej vojne, aj v živote, aj niekde v biznise. A to je aj s tou odolnosťou, čo som hovoril. Proste, že tam to bolo jednoduché, lebo tí ľudia presne vedeli, prečo tam sú, za čo tam sú, mali nejaké ideály, ktorým verili. Hej? A napríklad tu, keď človek akože všetko má samozrejme, všetko má jednoduché, tak tá odolnosť klesá. Nevie si predstaviť, že ja neviem, prečo by teraz riskoval život, keby nás niekto napadol. Mm. Hej. A myslím, že tá odolnosť je taká téma, o ktorej by sa malo viac rozprávať. Rozhodne, no. OK, tak dúfam, že sa to zlepší, že nebudeme donútení nejakým externou situáciou typu vojny k tomu, aby sme sa stali vlastne lepšími na konci dňa a odolnejšími, ale že to snáď pochopíme a budú k tomu viesť iné okolnosti lepšie. A teda ďakujem ti za tvoju návštevu. Ja ďakujem za pozvanie. Fascinujúce. A teda držím palce aj z podnikaní. Ďakujem. A uvidíme, kam ťa život zaženie. Za mňa máš v sebe veľkého ducha, dobro druha, tak ešte uvidíme. Sa možno niekam vydáš. Tak držím palce. Ahoj, ahoj. Čau.